Ahoj, vážený divák, lomeno poslucháč. V prvom rade veľmi ťa ľúbime. V druhom rade pozeráš práve Luživčák podcast. Pozeráš ho absolútne zadarmo a je to tak, ako by to malo byť. Ak by si ale náhodou sa rozhodol nás podporiť... Môžeš tak učiniť dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že nám môžeš prispieť akúkoľvek sumu chceš na platforme patreon.com/luživčak. Druhý spôsob je taký, že zbehneš na web luživčak.com a kúpiš si niečo z našho merču. A to je všetko. Ďakujeme ti. A príjemnú zábavu. Mic drop. Wow! Volám sa Juraj. Mám 35 rokov, som z Dolného Kubina. Za svoj život som toho stihol viacej ako bežný občan. Bodka. To je len state. Sme tam. V 16 som začal organizovať akcie, koncerty. Čo, prečo? No už Franky zavolal, že už sme tu. Aj, tak ale to sa akože... Hej, ale to on tomu nešefuje. On iba dá pokyn, že treba môžeme. Si uvedomiť hierarchiu v danej svorke, čiže... Jesus. Nemôžeme počúvať, čo Franky rozkazuje, lebo by si zvykol. To by sme už bývali na vesmírnej lodi a vysielali iba z našeho vnútorného či. To nemožné. Pozri, on aj povie, že môžeme. A 7 krát už teraz upravil uhol nejakej kamery. Dobre, Frank, môžeme naozaj? A to tiež veľmi... Ne, nebolo presvedčivé, áno. Toto nebolo presvedčivé, áno, Frank. Akcia. Wow, no. Ale čo, pozrieme sa. Tak 3, 2, 1. Nestihol sa, prepáč. Čaute, lásky a pásky, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde našeho úžasného Luživčák podcastu, ktorý existuje na internete. Ak náhodou toto pozeráš prvýkrát, tak ty vole, pozri si najskôr a potom sa vráť, dobre? Čaute, máme tu veľmi, veľmi špeciálneho hostia, ktorého si pre vás neplatiaci... Dáš iba dvakrát špeciál... Máme. Dáš dvakrát špeciál. Škriabe ma hrdlo z tohto... Čo Frank tu robí. Už potom... Už sme nahrávali do obeda jeden podcast a už začínam mať pocit, že není dobrý nápad tá klíma, kámo. Alebo možno príliš mám silné to perečko, čo fajčem. V každom prípade... Veľmi špeciálny host, ktorého, ak náhodou si neplatiaci divák, si za teba vymrčali Patreoni. Ak náhodou ste Patreoni, tak suck on that! Pozri, ako vám plním veci. Ja som tak compliant. Najbližšie 2 mesiace pre Patreonov ani normálne... Všetko urobím, ale budem sa tváriť, že ma to hneva. Nehneva ma to nikdy. Ale splníme teda to, čo ste od nás chceli a prosíkali a žobronili Patreonisti, jo. Naši úžasní, spolu teda s Gáborom a s celom svorkou. Tak, dámy a páni, je tu moja mama. Veľký potlesk. Frank, potlesk. Predstavuješ mamu iba ako mamu? Je to veľmi rýchly človek. Čo, Frank, to som chválil, nie mama. Čo, ako ju mám predstaviť ináč? Ja neviem, tak skús celé meno. No tak povedz ty celé meno, či vieš? Sonia Bulbek-Lužinová. Dobre, ale ako spisovateľka som Sonia Bulbek. Mhm. Iba, takže... Ty máš dve persony? Mám. No. Ty naozaj máš spisovateľskú personu, ktorá je diametrálne odlišná od tvojej životnej persony. Áno. Tak ale jak ťa máme predstaviť teraz? No, tak ako môžeš sa spýtať, kto si že... Tu? Nie. Kľudne si ako mohol povedať, že kto vie, čo má Sonia Bulbek spoločné s Jakubom Lužinom? Tak počkaj, tak nemôžeme to tak porešiť, že proste ty si urobíš ten podcast? No, aj tak to môžem. Tak povedz, čo, toto som sa mal spýtať ja, teraz čo sa má spýtať Gabo? Čo sa má Gabo spýtať? No Gabo sa má spýtať, čo má spoločné Sonia Bulbek s Jakubom Lužinom. Áno. A na to ty odpovedáš? Že celé moje meno je Sonia Bulbek Lužinová a Jakub Lužina je môj mladší syn. A na čo ja sa pýtam, čo? No, že... Nehovor mi, že to ešte nemáš pomysle. Toto, ak náhodou niekto pozrie k prvú epizódu, tak iba, že what the fuck is happening right now? No. Tešíme sa, že sme spolu. Tak. Áno, láske a páske, aby ste to chápali, toto, mama je asi najčastejšie pýtaný host spomedzi každý to... Ivana, ale to je nemožné, na to sa vystavte rovno okamžite. A Frank, podľa mňa. Ivana, Frank. Podľa mňa Frank, Juka, no a tak. A my sme to aj riešili, aj sme to viac menej chceli robiť, ale pandémia nám stála dosť v ceste, keďže obi dve ženy, aj teda aj pani Sonia Bulbek-Lužinová, aj teda pani Sonia Bulbek, aj teda Cifrová Ostrihonová, aj Hanzelová Kovačič.
všetky tieto ženy žijú v jednej osobe, v jednom hej, apartmente v Brne. A je ťažké, aby všetky tri mali naraz čas. A to je to. Ježiš. A ešte to spavujú, kedy treba prekračovať hranice. Áno, každý má iný termín na očkovanie. No, že očkovali ťa 4 krát? Nie, očkovali ma iba 2 krát. Hej. Ale tým pádom, že ma očkovali v Česku, tak čakám, že či budem mať s tým nejaké problémy na Slovensku, alebo nie. Ako? Máš nejaký ten univerzálny očkovací? Jak to funguje? Mám taký normálny certifikát, ktorý mi vydali v Česku. Dvojazyčný? Tam aj po anglicky. Áno. A že teda, ktorý mám aj v mobile, aj na papieri, a keď by niekto chcel, tak ho ukážem. Ja mám taký istý. Teraz, keď mi išiel... Včera som išiel po maminu a hej, mám... Nie, ja mám na papieri. Ja mám normálne na papieri, keď ma druhýkrát zaočkovali, tak som dostal normálne papier, certifikát dvojazyčne o tom, že Comirnaty, Pfizer, kedy presný čas, všetko toto proste bolo tam. A Ivka mi potom vybavila QR kód cez nejakú aplikáciu, že pre istotu. Áno. Ty si bol včera po maminu? Na otočku v Brne. Hej. Aby mohla tu vystúpiť. Fakt! No a? To je to, čo hovorím, že aby ste si to, vážení Patreoni, proste uvedomili, že není to až tak easy dostávať normálnych hostí, ktorí bývajú dva paneláky vedľa sem teraz. Konkrétne teraz si jeden vypýtal honorár. Nepovieme meno. Neodpustíš. Nepovieme meno, ale boha, ti to neopustím, a že dlho, kamarát. Normálne, že zavoláš niekoho do Luživčáka, či si nechce urobiť promo. Jeho kolega bol. Není to tak, že iba menší herci tu chodia. Jeho kolega má natočenú epizódu. A chlap povie, že takto po covide sa necítim ja na charitu. Franky nás zapredal. Čiže... Franky venoval ventilátor kamerám. Ináč, hej, to je pravda. Ďakujeme. Vidíš to, akože... Franky dal ventilátor preč z nás, aby iba čisto chladil kamery a techniky, lebo sa prehrievajú. Nie. Kúbko, škrabe ťa hrdlo. Áno, ja viem. Ja viem, ale bolo zábavnejšie to vystávať takto, kamar. Ale ja viem, ďakujem ti veľmi pekne. Fakt. Takže vy žijete v Brne? Ja momentálne žijem v Brne. Od júla minulého roku, kedy som tam priletela z Londýna. Prečo? No, lebo otvorili hranice. Brno je zlatá. A dalo sa lietať z Londýna, tak som odletela z Londýna. Áno, ale prečo do Brna? No, lebo tam žije Kupkov starší brat Maťko. Ktorého možno mám a možno nie internet. To je ten väčší brat. To je väčší brat, ako áno, ja mám rozprávkových synov Maťka a Kupka. Tak toto mi nikdy nenapadlo ináč. Nie? Polko, to sú úžasné rozprávky. Kronerom na rozprávané. Nádherné. Ako... Paslievce Valáci sa ináč volá rozprávka. Aj všetci sme ju volali Maťko a Kupko. No, my sme boli povedne Maťko a Klinček, ale keď sa malá sestrička zmenila ty na nejakého slimáka, tak všetci boli, že... Nie. My sme mali teda najprv Maťka a potom už Maťko chcel Zuzku. Strašne chcel Zuzku. Ja som dlho aj mal byť Zuzka. No a nám to nevedeli povedať, lebo Kupko bol furt naopak otočený a stále hovorili, že nevedia. V podstate sme do poslednej chvíle nevedeli a až potom teda sme museli Maťkovi povedať, že Maťko bohužiaľ Zuzky nemali, mali iba Kupkov. Ja už som bol od malička, že čo sa stará, že nie len, že som bol naopak otočený. Jak sa ja definujem. Ja som ešte takto mal fakača, vieš, ukázané. Stončil, ani sa nesnaž ma túto skenovať, kamery. Takže. Dobre, tak poďme teda na trošku generačného vývoja. Vy ste zo Štiavnice? Nie. Dobre. Takže toto Kuba je zo Štiavnice. Toto je na veľmi... Poď, Gabko. Poďme na to. Takže kde sa narodila Kubová autorka? Ja som sa narodila v Leviciach, v nemocnici, lebo to bola... Preto ľúbim zvieratka. Najbližšia nemocnica dedine Plavé Vozokany, kde bolo vtedy môj otko evanjelickým farárom. Plavé Vozokany. Áno. V živote nikdy som nepočul. Proti tomu sa teraz očkuje. Že už máš proti plavým vozokanom? To je dobre chytiť skoro, lebo potom v dospelosti je to horšie. Ťažšie sa zvyká. No. Takže, a v tých plavých vozokanoch sme bývali, pokiaľ som mala 4 roky.
A potom Otka prevelili, hej, lebo vtedy farárov lifrovali po celej republike do dedinky Prenčov, ktorá je v Honte, pár kilometrov od Banskej Štiavnice. Honte je oblasť, nie Rúska Skava. Gemersko-Malohonské osvetové stredisko je môj najobľúbenejší názov organizácie. No to je ale Gemer, je ďaleko odtiaľ, to je Malohonte, ale toto je Hont. A to je ešte Hont. Ja som vo Veľkom Honte bola, nie v Malohonte. Dobre, dobre, pardon. No, tam sme bývali, pokiaľ som mala 10 rokov, potom sme sa presťahovali do Párnice, to je dedina na Morave. Párnicu poznám. A skade poznáš Párnicu? Neviem, už som to počul. Aj? No, to je pri Kráľovanoch, to je na trati Kráľovany, Testená. No, tá Oravka tam chodí. No. Takže tam sme bývali zase pár rokov. Potom som, odtiaľ som odišla študovať do Bratislavy, strednú školu. Akú? Odišla som študovať gymnázium Alexandra Markuša na ulici Červenej armády 16. Teraz je to Greslingova, ale už vtedy teda to bola gymnázium, ktoré každý rok otváralo jednu triedu pre deti špeciálne nadané na matematiku. Ojej. A tam bolo treba urobiť talentové skúšky. Teraz sa to volá Centrum pre autistov Slovenska. Spolu, no, pozdravujeme. Je to ináč stále gymnázium teraz. Ak povieš Jura vtedy, Hronca, ja sa budem veľmi smiať. Nie. Okay. S Hroncovým a s Vazovkou sme superili. Tie matematické a fyzikálne olympiády, tam sme všetci superili. No. Ale toto bol taký gympel zvláštny pre teda matematicky nadané deti, kde už vtedy v roku 1976 tie talentovky vyhodnocoval počítač. Wow. To znamená, že ja som dostala číslo, teda všetkých 100. To bol Frankyho otec. Duši na príjmačkách dostali čísla a počítač potom vyplul prvých 25. A keďže počítač nevedel, že som farárova dcéra, tak som sa tam dostal. Aha! Tak. A to akože, dobré, a teraz zámer ísť na túto školu bol preto, že ste boli špeciálne nadaná na prematematiku, alebo preto, že ste boli farárová dcera? To nebolo, že teda farárová dcera, to ako som si nemohla vyberať, hej. No, my sme boli radi, že vôbec niekde sa dostaneme. No práve to, že tam vyberá počítač, tam mám šancu, že ma káder nedostane. Tak, ja som náhodou vyhrala v osmičke, alebo v deviatke matematickú olympiádu. A tak ma riaditeľka základky poslala, no tak choď to skúsiť. Došiel nám papier z Blavy, že tam otvárajú takú triedu, tak to choď skúsiť. Tak som šla. A dobre? Dobre. Ja nemám rád matematiku, strašne. No, mali sme 14 hodín matiky týždenne. A hovorili nám kotka té hlavičky. No samozrejme. Inak si ani nezaslúžia títo ľudia. Ale keď si zoberieš, koľko umelcov proste má teda ako matematické nadanie, alebo sú majú nejaké matematické vzdelanie tiež, tak to by si sa divil, koľko ich je. No. Takže ako celkom sa to tak ako... Konkrétne hudobníci napríklad. Aj hudobníci. Hudobníci. Hudba je matematika z veľkej časti. Notový zápis je veľmi podobný rovniciam. Hudbu vieš vnímať no slova plus 2, minus 2, plus 4. Mm-hmm. Akože vieš tie veci, čo sa týka rytmus, aj čo sa týka tóny. Všetko je to vlastne matematika. Ono to nejako súvisí, nám to bolo vysvetľované, že ono v tom mozgu to nejako je poprepájané a tak. Takže, ja neviem. Ale však to nám každému vysvetľovali, tam žijú tí ľudia. Dobrý život. Áno, takže ako nie je to nič divné, hej, že teda bolo. No takže tie 4 roky boli úplne úžasné. Ja som začala hrať divadlo, spievala som v Slniečku. Proste všetky také matematické aktivity som robila. Na gymnáziu? Či nie, bola základná mladská škola? Nie, divadlo Pegasník pri matematicko-fyzikálnej fakulte. Nevylučuje sa to trošku? Akože ja tiež nechápem. Matematico-fyzici... Divadelný súbor pri matematickom oxymoron. Je to veľmi to mi nevychádza. Ako ináč. Dobre, však je. Ale tam v tom súbore hral môj brat, ktorý študoval matematicko-fyzikálnu fakultu. No a aj skončil a potom pracoval teda ako profesor informatiky na gymnáziu v Dolnom Kubíne dlhé roky, ale on tam teda bolo legálne, ale ja som bola ešte iba študentka gymnázia, takže ja som tam bola tak
len proste, aha, že oni ma tak ako, že zobrali, prívesok, lebo potrebovali. Tak, prívesok. Presne, tak som sa tam... To som ja robil, bratovi, tiež celý život, prívesok. V divadle či v štiavnici? Vo vyklenkoch. Vo vyklenkoch. No dobre, dobre, dobre. A teraz, ako sme sa dostali do štiavnice teda... No, to je ešte veľa roboty. Ešte veľa roboty. Dobre, to nebrskakujme. Skončili sme ako kockaté hlavy matematické gymnázium. Zmaturovala som. Za výborné. No, áno. Aj to len niektorí z nás. No, ja na tej gamči som zmaturovala a napriek tomu, že som zmaturovala na výborné, tak ma nezobrali na vysokú školu v Bratislave. To je aká ironia, keď ja som maturoval s trojkami z niečoho a bol som už zobratý. Len hovorím, neberte si príklad, toto je rozumnejšia cesta. Dobre sa uč. No ako, vtedy to bolo tak. Proste ako, že ideológia nepustila, proste nie. Takže ja som potom pracovala tu v Bratislave na Geologickom ústave Dionýza Štúra ako technička. To existuje, Gabo. Hej, to existuje. Cez prázdniny som sa naučila písať na stroji. A trošku aj stenografovať, ale to iba trošku, lebo tie haky-baky, čo doteraz píšem, to sa nedá čítať, mm-hmm, tak či tak. No a skúšala som to znovu a znovu. A keď ma nezobrali na tretí krát na geológiu v Bratislave, tu na prírodovedeckú fakultu, tak som poslala prihlášku na geológiu na Banícku fakultu Vysokej školy technickej v Košiciach. A tam ma vzali. Uh-huh. Takže som sa z Bratislavy po 6 rokoch presunula do Košíc, kde som teda ďalšie 4 roky študovala a potom spromovala ako inžinierka geológie. Geológie. Yes. Takže čo, kamienky riešime? Mm-hmm, riešili sme. A čo z toho si ešte pamätáš? Už teda veľa nie. Priznám sa, že už teda dosť málo. Slovenské asi lokality Malachitu. To vôbec. Ja som teraz pozrel, ja viem, mám tajné a nepoviem nikomu z vás. A ja tam pôjdem. Ach, Bože. No, keďže na tej Banickej fakulte teda bolo veľa ľudí z Banskej Štiavnice. Banskej Štiavnice bolo vtedy taký banský hub. Hej? Ja som Baník, kto je viac? Ja mám strednú školu Banickú, takže viem. No, čiže sme tam mali na fakulte, sme mali veľa zo Spišskej Novej Vsi. Áno. Mm-hmm. A mnohí vďaka mne preliezli prvý ročník, keďže tam bolo veľa matiky. A aha, oni teda matiku nevedeli. Aha. A ja som bola z tej matiky vďaka tej gamči dobrá. A ten profesor náš to vedel. A proste povedal, že on mi nedá nič iné ako jednotku. Hej, zo skúšky. Tak ja som išla na skúšku. Pokafrala som jeden príklad. Hej. Pomedzi to som vypočítala testy všetkým týmto zo Spišskej Novej Vsi okolo. To není pekné Spiska. A potom teda on opadal. Ako ste toto mohli spraviť? Ako ste to mohli spraviť? Taká banálna chyba. Prídete ešte raz. No tak som išla ešte raz a zase som pomohla ďalším. A tak to spravili fakt akože ako celkom slušný počet vďaka mne ten prvý ročník, kde bola tá matika taká. Super. No? Koľko banských nešťastí sa odtedy stalo v okolí Spišskej? Len sa pýtam. Len sa pýtam. A potom v Spišskej sa nič neťaží. To ste zle vypočítali. Á, viete. No, tak to bolo región. Ale áno, áno, že tam na Poráči sa barit ťaží a dokonca aj uránové náleziska tam sú, ale tiež boli veľké protesty, tak sa neťaží. Urán chceli aj pri Kremnici a sme povedali, že no go. My sme ich tam mali veľa na hlbinom dobývaní, lebo tá fakulta Banická má ako niekoľko tých odborov, takže ja som bola na tej geológii, ale bolo povrchové dobývanie, bolo hlbinné dobývanie, hej? Bola ochrana životného prostredia, úprava nerastných surovín, potom ešte neviem, či tam bolo, a práve týchto hlbinári, hej, boli zo Spišskej, bolo ich tam... Povrchové dobývanie je, keď lámem horu ako kameň a hlbinné je, keď kopem baňu. Áno. Povrchové dobývanie je také, že dojdeš na ostrov, že ale ani nikomu vlastne neznásilníš, nevypáliš. Ale hĺbkové dobývanie, to necháš sol za sebou. Spálená zemi.
Tak sa to robí, tak to je. No a tak sa dostane k tej štiavnici, hej, teda, že v tej štiavnici boli vtedy, bol geologický prieskum, boli rudné banie, bola banická učňovka, banická stredná škola, rudné banie samozrejme, ako ten najväčší závod, banské stavby, takže tam teda z tej našej fakulty, z tej banickej, prišlo celkom veľa ľudí, keďže bolo sa kde zamestnať. A tak som tam prišla aj ja s Kupkovým otcom, ktorý shodou okolností je zo Štiavnice. No, tak to že... A už sme tam. Ja, ale stretli ste sa v Košiciach. Áno, stretli sme sa v Košiciach, keď prepadol ku mne do ročníka. My to máme v krvi. A stavím sa, že prepadol ako ja. Nie, že by niečo nevedel, ale bol nejaký chuj profesor alebo niečo podobné. Nie, oni prepadli aj s mojou najlepšou, doteraz najlepšou kamarátkou a Kupkovou kesnou mamou. Prepadli obidvaja z pružnosti pevnosti, ktorú prednášal najmladší docent v republike vtedy, ktorý si dal proste záležať na tom, že urobil v tom prvom ročníku takú čistku. Ja ako tiež doteraz nechápam, ako som tú skúšku dala. Proste, ako nejak som to dala. No, oni dva ju nedali a tak prepadli ku mne do ročníka, tak sme sa spoznali. Ale druhýkrát ju už dali, nie? Áno. No, tak chceš ma druhýkrát prepichnúť do všetky gumy na haute. Aby ste po škole teda odišli do Štiavnice? Áno. Hlbinne dobíjať? Hlbinne dobývať to ani nie. Ja som sa rovno zamestnala ako geologička na geologickom prieskume. No dobrá, čo robí geologický prieskum? Že geologický prieskum urobíme dieru? Nie, geologický prieskum skúma, to znamená, chodí do terénu, odoberá vzorky a vytvára geologické mapy, tie vzorky analýzuje, zisťuje, ja neviem, aké je percento rudy v tej danej hornine, alebo teda, aká je pravdepodobnosť, že podľa tohto geologického profilu by tam v tej podzemi niečo mohlo byť a oplatí sa tam nejaký vet inštalovať a niečo vetnúť a vybrať a tak. A to sa ešte robilo vtedy? Nebola už Štiavnica vtedy vyťažená a uzavreté bane všetky zlaté? Pol roka dozadu, čo zomreli chlapce Štiavnici vo vlastnej ručnej urobenej bane? V tom, čo boli, no oni boli ako hľadať tam niečo. Chýbala im inžinierka. No, niekto im spravil. Nemali skúšku z prúhnosti spevnosti. Nevedeli. No, Kupko je narodený 89. Možno. 1989. Mm-hmm. Možno internet, zistí si sám. Takže dovtedy to ešte fungovalo. Je pravda, že po trojročnej materskej s ním už som sa nemala kde vrátiť. Už nebol ani prieskum, ani banie, ani proste vôbec nič. Ale to je rýchlo. Za to je strašne rýchlo. No, ako tak, je to možné, že celé bolo... industry, celé odvetvie, toto mňa vždy strašne zaujímalo Štiavnici, že tam boli... Zrazu z niečoho, čo sa šialene veľa robilo a bolo to industry, doslova to bol, ako sa to povie po slovensky? Priemysel. Priemysel, tak sa za zlomok stalo múzejníctvo. A tie veci proste doslova, tie veci sú tak krásne zakonzervované a tak v podstate znedávna, že vidíš, že to bolo proste, že okej, a tak ideme rovno do múzea. Ono to bolo dotované strašne štátom a tým pádom, keď sa ešte prevali... Ešte za Komančov? No, veď tak, stále je to dotované. 89. No, keď ale... si sa narodil, to znamená, že prebehla nežná revolúcia a už teda nastúpila nová vláda a nové priority. A tým pádom už sa nedotovalo niečo, čo bolo zbytočné dotovať, lebo to neprinášalo, nemohol si to ten štát dovoliť, neprinášalo to ovocie. To je pravda, bane sú veľmi, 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 lebo vezmi, koľko miliónov ročne dáme do bani, ale minule sme videli, ako málo ten chlap nosí vonku v alobale peniazy z tej bane. Áno. Nie som ešte, že som tej bane. Nie. Poznáš tú kauzu, mami? Poznáš? Chlapci úplatky brali z bani. V alobaloch dostávali peniaze. Nepoznám. Poslanci, ja sa priznám, že mám veľké medzery, že tie správy dostávam už niekoľko rokov. No veľa kauza, chlapci, čo to boli bane? No, no tí, čo oni dotujú bane tiež, lebo ako však Smer veľmi dotoval smer, bane. Aj, tak? Smer, a nejakí smerákci dostávali proste v obálkach z alobalu úplne najviac ikonické proste, čo môže byť. Doslova proste ešte dostaneš prachy v alobale, aby neboli zasraté. Och!
Och, to je tak prosto. No. Čiže... Možná by mne bolo teplo. Tým peniazom? No, tak aluminiové. Tak z Black Books, keď dostávali chladené knihy, vieš. Ale tak... možno, aby ich nedostali Židoja 4, vieš? Áno. Chrániš si investície, tak si ich nevystupuješ 5G-čkovým týmto. Dáš tam alobal? Aby boli neplodné. Pardon. No dobré, ale Kubov brat sa narodil skôr. Kubov brat sa narodil skôr. Takisto, možno internet, zisti si sám. Áno. A o koľko? O 4 roky. A čiže akože normálne bolo tak, že prvé dieťa, 3 roky materská. No, keď bol Maťko, ešte bola, keď bol Maťko, ešte vtedy bola materská iba rok, takže ten chudák išiel do jaslí, ale teda pri Kupkovi už som si to užila, hej? Tie 3 roky už som bola doma. A ja som bol v jasle. No. A moje dieťa bude... Existujú ešte? Sú jasle? No, ako určite neviem. Ako, viem, určite že v Česku, ja som členka takej grupy, volá sa to Foreigners in Brno, a tam hľadajú, že jasle, alebo opatrovateľku pre dvojročné dieťa, hovoriace po anglicky a také veci. Takže ako, asi ešte sú, ale neviem, či ako je to na Slovensku. No, dobre, ďalej výsluch, ale počuj, ty pokiaľ si ty ešte bola v Bratislave, tak ty si sa viacej nejako ešte s tým divadlom skamarátila. Nehrala si len v nejakom chocholušiku pri počítačovom súbore. Hrala, myslím, Pegasník pri... Hej, hej. Nie, ale... som hrala len v Pegasníku, tam som hrala. No a kde si sa skamarátila s Gunagu a s týmito deťmi? No, však Gunagu vzniklo po Pegasníku. Viloklimáček. Viloklimáček a títo deti to boli... Áno, to je všetko divadlo u Rolanda. To všetko no, tam začínalo. No. A tam, kde ešte donedávna bolo Gunagu. Možno ešte aj tam hrajú? Nie, Gunagu je vedľa. Ono nie. Ako divadlo u Rolanda, teraz je tam, tuším, japonská ambasáda, alebo čo je tam v tom dome na... Aha, to bolo tam? Áno, to bolo také podzemné divadlo. No to aj teraz tam je stále. Tá sála je podzemná. Tá sála, no bolo to úplne úžasné, že aby sa tam mohli dať ľudia, tak tie stoličky mali odpílené nohy. To znamená, že posledné dva rady boli celé stoličky a postupne a tí prví sedeli, tie stoličky mali tak 10 cm nohy. Kriste. A tam proste človek akože ako po indiánsky sedel. Tak to potom chápe, že japonská ambasáda alebo oni došli. Nábytok už máme. No ale musím povedať, Bože, to bolo rasistické, prepáčte. To bolo úžasný priestor, že kde napríklad som videla prvýkrát Mertu alebo Mišika, keď som hral Lenom, tak tam bol spomienkový koncert, Slnovrát, hej, tam robil koncerty Miloš Janušek, Bacil a toto všetko, čiže ja som na tomto podhubí malých javiskových foriem vyrastal. Mhm. To si krásne povedala, presne ako z Gabovej diplomovky. Áno. Mám u teba body. Dobre. Keď si budeš robiť doktorant. Ježiš, v živote nikdy. Na čo? Ja by som aj tento titul vrátil. Aj to, že aj teraz, vieš, no. Kedy si to znelo ako dobrá vec po škole, že keď sme nevedeli čo, že doktorantské, budeš mať 500 eur mesačne, vieš, máš aspoň nejakú istotu. Áno, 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 áno. A teraz keď sa zamyslíš, že chcel by si doktorant, no, nie, si sa zbláznil? Ešte mi bude chýbať ďalší 500 na hypotéku. No dobré, no a teraz akože keď sa už nemáme kam vrátiť, no nemáme, ne, už nám nedovolia. Už sme v Štiavnici, no áno, chcel si nedovolia vidieť, ako som sa dostavoval kamene. Do Štiavnice, ako som sa dostala, tak už sme v Štiavnici. Áno, áno, a teraz akože už končí nám materská s Kupkom, už sa nemáme kam vrátiť. Tak. Tak čo robíme? No, skúšame najprv nadáciu Banskej Štiavnice, potom Strom života. Čo bola nadácia Banskej Štiavnice? A čo je Strom života? Hypizáci skôr, to potom ti poviem. Ale... Nadácia Banskej Štiavnice bolo také občianske združenie, ktoré po tej revolúcii sa tešilo, že snáď sa bude môcť tá Štiavnica obnoviť. No, ona vyzerala totiž to strašne opustenie a vôbec teda tie domy niektoré naozaj boli v ruinách. No a toto bola skupina architektov a ľudí, ďalší, ktorí radi do Štiavnice chodili a mali záujem o to, aby Štiavnica prosperovala a nie chátrala. Tak keďže už bola tá možnosť potom po revolúcii písať nejaké granty a tak založili nadáciu Banskej Štiavnice a ja keďže som na tej gamči okrem matematiky 14 hodín mala aj 5 hodín angličtiny plus anglickú konverzáciu, tak som celkom
celkom slušne hovorila po anglicky a tým pádom som sa tam zamestnala a mala som na starosti túto agendu, hej, že písanie projektov, komunikáciu s týmito rôznymi grantovými organizáciami. No, takže tam som bola chvíľu, ja neviem, asi rok alebo dva, alebo tak nejak. No a Počkaj, prepáč, to len zastavím. Áno. Toto je veľmi zaujímavá vec napríklad o Štiavnice. Počúvaš to, Gabčur? Uh-huh. Nezdá sa ti, že Štiavnica, aký to bol rok? To je 90. 90. No, 92. 93? Som skončila matejskú s tebou, takže hipster, od 90. Čiže 92-93 Štiavnica hipsterčila so hard, áno, že sa to dá porovnať s Bratislavou teraz. Akože vtedy naozaj, a teraz ja toto poviem, akože čo ja si napríklad pamätám ako decko, konkrétne celú túto architektonicko-pamiatkársko-divadelno-lekársku grupu, ktorá bola okolo našej rodiny, tak akože v podstate, a teraz opravuj ma, ak ja mám, lebo však bol som že veľmi malé decko, ale táto z Ameriky, čo bola Facinelli, Kittler, mali sme celé tri rodiny pamiatkárov, ďalšie štyri rodiny, kde každý jeden bol z nejakej treťosektorovej, zachráňme Štiavnicu, toto. Reálne proste veľmi veľa ľudí tam v tej Štiavnice, z tejto našej kliky, čo vy ste nás nosili na tie večierky v podstate, lebo však čo s nami, tak to bola ako keby taká nejaká grupa v Štiavnici, ktorá v podstate strašne hipsterčila a grantovala a toto robila a stretávali sa a v podstate komunitne vytvárali, že čo by sa dalo Štiavnici, čo by sa dalo zlepšiť, čo a tak, takto. Tak si to pamätám? Presne to, čo aj bolo. Hipstery! My sme boli prví, so hard. Celý ostatný svet. Ja mám čas. Tiež z toho obdobia, tiež ako človek si nepamätuje súvisle všetko. Ale až takí superhrdinovia niektorí, vieš, momenty, úplne. Že išli zbúrať dom, ale Fabian sa postavil s Vožkou a povedali nie. Áno, a tak odišli Bratislavčania s dlhým nosom. A my všetci... Ale napríklad také konkrétne veci si pamätám, a Kupko si to teda možno nepamätá, ale že fotograf, ktorý prišiel fotografovať Štiavnicu ako na dôkazové fotky o tom, že Štiavnica by mala byť prijatá do UNESCO, mm-hmm, tak ten fungoval u nás. Kupko sedel za kuchynským stolom a maloval si s ním omalovánky, lebo chlapík bol Francúz a nehovoril inak. Hej, a v podstate práve vďaka tejto skupine on chodil po lokalitách, ktoré mu boli odporúčané, aby ich nafotil a možno aj vďaka tomu mu sa Štiavnica do toho UNESCO dostala, mm-hmm, lebo keby bol odfotil takú Drieňovú, to sídlisko, kde my sme bývali, ja, tak by to bolo asi trošku inak. Ale to si napríklad pamätám, že Kupko ho mal veľmi rád a že teda ako spolu malovali tie omalovánky, lebo si nevedeli povyprávať. Ne, toto mne to bolo vždy veľmi fascinujúce, že vlastne keď si tak vezmeš aj ten divadelný grup, čo tam bol, a tak ten divadelný amatérska skupina bola pozváraná z Príma, hlavný Kožiar, všetko to boli v podstate hlavní ľudia v niečom, ja. Ale každý bol cool takým spôsobom, že si dochádzal sám zo seba urobiť niekde prdel v tomto, ale aj vlastne bola tam skupina mimo Štiavnických, ktorí už vtedy si ich pamätám, že teta z Ameriky došla, kúpila si dom, lebo sa jej brutálne páčil, mhm, a začala rozmýšľať, ako vylepší tú svoju ulicu. Čo, akože nesli na Slovensku? No, jasné. Chuj! To končí pri tvojom plote, končí tvoja starosť. A dovidenia. Jo. Ale toto a takíto ľudia boli a plus tá pamiatkári, ktorí sa serú do všetkého vždy. Nikto ich nemá rád, ale v podstate akože robia... Užitočnú robotu. No, keď sa dôležitú. Ale vystav tie... Štiavnicu developerovi J&T a máme tam 7 auparkov do kopca. Uj. A to je celé. No, zasklíš trotuár... A máš dovidenia, akože ľudia, pokiaľ vidíš čísla a peniaze, je ti jedno, aká stará je budova. Je ti to jedno, proste to zbúraš a postavíš tam novú vec, ktorá je lepšia pre teba ako pre investora. Proste kebyže nie sú pamiatkári Štiavnici, ja sa stavím, že tam už sú sklenené chujoviny v centre. Na 1000000%. A možno.
Možno sa mýlim. No, myslím si, že sa nemýlíš, že teda naozaj aj vďaka tejto grupe tu štiavnica nejak ustála. Ja osobne som napríklad teraz trochu smutná z toho, akým spôsobom sa štiavnica uberá, keď som videla tie plastové postavičky na tých lavičkách, ktoré majú symbolizovať. Opíš, deti nevedia, opíš situáciu. Od začiatku do... Treba si to nájsť, ja neviem. No, pani režisérka. Kámo, není z tej Maríny? Marina a Sládkovič, áno, ktorí predstavujú nejakých 20 zelené, červené, žlté, fialové, modré figurky, ktoré sa akože spolu objímajú a čítajú. Na rôznych miestach. Na rôznych hlavičkách, ktoré sú súčasťou interaktívnej hry. A je to dosť, hej, ktorá, akože art. Áno, ale proste z môjho uhla pohľadu je to mečenie histórie, lebo ani Sládkovič s Marinou nikdy v živote nemohli takto byť. Áno, ani neboli. Spolu, ani neboli. Nie som si istá, že tie informácie, ktoré k tomu sú podávané, hej, sú všetkým prístupné a všetkým zrozumiteľné a budú to chápať. Dobre, tak, ale je to umenie. Že... Čo chceš, naozajstný príbeh? Tak tu máte sochu, ako Sládkovič je smutný na lavičke. No, no. A píše túto najdlhšiu romantickú. Sochu, ako sa sám ožratý sprchu, je smutný doma. Tady neboli sprchy. Nechcel som povedať, masturbuje, ale okej. Okay. No, ale... Masturbuje doma. Potom socha, ako sa snaží podrezať si žil alebo má tupinu až, lebo je ešte stredový. Nemôžeš, musíš dať Roma, musíš artistická táto. No, dobré, akože ja som divadelník a teda momentálne aj spisovateľka, čiže ja viem, čo to znamená vymýšľať si, hej, čiže a ja si vymýšľam, v románoch si vymýšľam, v cestopisoch nie, v románoch áno, to môžem. Ale zase ako snažím sa o to, aby aj v tých románoch to bolo uveriteľné. Mm-hmm. A toto tie figurky na tých hlavičkách, jednoducho mne sa to nepáči. Ako, každý má svoj názor. Nemyslím si, že takáto propagácia štiavnice je na mieste, alebo teda mne osobne sa takáto propagácia štiavnice nepáči. Bodka. Tak. Skôr je to také, aj tá banka lásky, toto je to všetko, je to dobrý nápad. A je to dobrá site a atrakcia a je to niečo na bok, na 10 minút. Ale možno podľa mňa to skôr je teda problematické, že pokiaľ náhodou sa niekde stane, že Štiavnica je len toto. Ale vieš, dajme tomu, že choďte do Štiavnice tam, lebo kde... Lavičky tam sú. Lebo je tam lavička lásky a ty iba, že brácho, bola to proste hlavné mesto Rakúsko-Uhorska svojho času. Čas, nehovor mi, že jedna... Vieš, tak akože... Ale Štiavnica by mala byť vždy tak, ako je. Proste absolútny top UNESCO. Jedno z najkrajších miest, Český Krumlov, Štiavnica a tak. Všetko ostatné je v pohode a podľa mňa akože tam čím viac takýchto artistických chujovín, ktoré sa polke ľudí páčia, polke nepáčia a medzi sebou majú konverzáciu, tým lepšie. Za mňa lepšie. A na budúce kúpiť drahšie figurky. No, ja osobne si myslím, že keby teraz prišiel ten fotograf fotografovať Štiavnicu, že či vstúpiť do UNESCO, alebo nie, aby odfotografoval tie lavičky s tými plastovými postavami, tak sa tam Štiavnica nedostane. Je to pozdajné. No a podarilo sa teda pozachraňovať aj niečo v tej Štiavnici? Ale áno, ako podarilo sa, myslím si, že to bolo naozaj také obdobie entuziastické, že ľudia sa tešili, že môžu robiť, že môžu áno, pomáhať. Áno, dá sa zrazu po komunizme. A zrazu sa dá. Takže bolo to také obdobie, ktoré naozaj aj ja som bola s tým veľmi spokojná. A tešila som sa, že som mohla byť toho súčasťou. No a potom v podstate ako nejak tak plynule som prešla do Stromu života. Keď si povedal, že čo to je Strom života. Hypizácie smradlavy! Hypizácie! Strom života bola takisto NGOčka, nezisková organizácia, ktorá bola taká mňa platí Soros od detstva, kámo. Mňa Soros platí od malička. Dieťa kapitána Granta. Internet, no. Počuj, ak mi teraz píše, že som oný liberál lavicový buzerant platený Sorosom, wow, teraz počúvaj, Braško, teraz, okej? Okay? Ja som platený Sorosom o generáciu pred. No, áno. No, myslím si, že si bol na prvom tábore, prvý tábor, na ktorom si bol, tak si mal, tuším, 4 roky.
Jaký tábor? Pracovný? Či? No nie, no. Ten Strom života organizoval letné tábory v Banskej Štiavnici na záchranu banskoštiavnických tajchov a aj vôbec na pomoc pri tých pamiatkách, lebo tí pamiatkári ako v tej grupe robili, že teda áno, toto a toto, ale na to bolo treba aj pracovité ruky, tak proste mládež celého Slovenska, aj zo zahraničia už vtedy, keďže sa dalo, chodila do Štiavnice na tzv. Tábory a tam dostávali jedlo a ubytovanie a zadarmo opravovali múry na tajcho. Toto je pracovný tábor. Je to pracovný tábor. Práve si opísala pracovný tábor. No, bol to tábor Stromu života a nikto to tak nebral. Všetci si to užívali. Čo mal napísané nad bránou? No, tam nebola žiadna brána. To možno, že dobre. No. Ja nie, počkaj, bol Strom života a potom Strom smrti. No, a takže ja som potom pracovala zase tam a mojou pracovnou náplňou bolo organizovanie týchto táborov a tých mladých ľudí. A potom som si ptala, že ale však teda, ako by sme mohli aj pre deti taký tábor spraviť a tak som urobila detský prvý pracovný tábor. Detský pracovný tábor, ktorý už bol teda ako divadelný, keď sa vrátime, čiže kúbkovým divadelným začiatkom. A to nerobí Kaspřík teraz? No, ale ty je prebral, bo Kaspřík po mne máme. Kaspřík ho prebral po mne, hej, že ja som ho šéfovala 15 rokov a potom som Kaspříka, sa... Kaspříka alebo ten tam? Aj Kaspříka, aj, aj. Si aj, aj. Predstav, že šéfovať Kaspříka ako ahoj Mirečku, bola ťažká práca, ale... Ťažká? Ťažká? Míra práve, že šéfovať je extrémne ľahké, by som, však on proste je vysoko rozumný človek, jeho šéfovať ani nemusíš. On sa ošefuje sám. Ja mu len povedz, že ty len od 9. do 6. A on vie sa. Vedel, že od 9. do 6. A tak. Nie, neboli to úžasné roky. My sme robili ten tábor na počúvadle 15 rokov. A potom ja som sa rozhodla, že teda odídem z tej Štiavnice do sveta. Áno, to bolo v roku 2007. No moment, ale by ste aj neviedli nejaký aj krúžok divadelný? No alebo... áno, viedla som Stromáčik, sa to bolo. Aj si učila LDO strašne veľa. Ale to nebolo, nebolo ako krúžok, áno, to bolo, áno. Ja som si urobila tvorivú dramatiku. A akože školu? Akože alebo... školu. A to bola stredná, či vysoká? Či to... Vysoká na Univerzite Matia Bela. To je v Nitre? Nie, v Bystrici. Bože, to, táto mládež žiadne vedomosti ale to Krista. Nemá. A vieš, čo je smiešné, že to není mládež. To už je normálny starý, dospelý chlap. V Bystrici tvorivá dramaturgia, hej? Nie, dramatika. Dramatika. Áno, dramaturgia je niečo iné. Áno, ale to bola plná výška, to boli dvojročka? To boli ako 2 a 2 roky, dva, že dva. Pedagogické minimum áno, áno, a 2 roky. A to si robíš ja kvôli tomu, aby si mohol učiť. Áno. Papier, že som kvalifikovaná učiteľka literárno-dramatického odboru a ten som v Štiavnici úspešne založila. Teraz to už mať nemusíš, stačí učila... ti na to z konzervy This Art. Ak náhodou chceš učiť na LDO momentálne, treba ti z konzervatória buď This Art titul, alebo skončíš konzervu a ideš si dorobiť pedagogické minimum ku nám na výšku na VŠMU, ale nemusíš mať magistra z VŠMU. Mm-hmm. Aspoň, a tak to bolo, čo si pamätám, ale zase už to bolo dávno, odtedy asi školstvom a čo 17. minister, čo neviem. Mm-hmm. Ale takže tak. Pokračuj, prepáč. No a tam musíme teda sa v rámci starať, toho literárno-dramatického odboru, tak tam sa teda založil divadelný súbor Stromáčik, ktorý rástol a rástol a rástol. A kde teda rástol Kupko? Možno. V rámci teda rozprávkových lesov, hej, ktoré som začala, pokračovala v organizácii tiež v Banskej Štiavnici od roku 92. Povedz, čo to je veľmi zaujímavý koncept. Ja nechápem, prečo není v každom meste rozprávkový les každé leto celé. Nechápem to. No, to je vec, čo by sa mala robiť na každom jednom múzeu. Tak, to je úplne, že clever. Ale to nebolo múzeum. Ako, to je jedno, v zoo, všade. Kde chceš narvať ľudí. V Banskej Štiavnici existoval divadelný súbor pri fabrike, ktorá sa volala Pleta. Hej? Pleta Banská Štiavnica. Plietli svetre? Alebo... Áno, presne. No tak banici, chlapi robili v bani. A ženy plietli ženy svetre. Ženy plietli svetre. Dačo robiť museli. Tam sa narodil ten pesničkár, pletiar.
No a pri tej plete vznikol ochotnícky súbor, ktorý pracoval a ku dňu detí títo pletári, keďže oni mohli pliesť, tak uplietli kostýmy rôzne z tých materiálov a organizovali ako deň detí taký rozprávkový les po parku Kaštieľa vo Svetom Antole, vtedy, teraz je to Anton, vtedy bol Antol, pre deti, hej, že v tých kostýmoch, čo si uplietli, tam boli výjavy, tí ochotníci hrali výjavy z jednotlivých rozprávok a tie skupiny rodičov s deťmi tam chodili a putovali. Tam videli, putovali. Na tak. Každom peknom miestečku sa ti zahra nejaká scénočka, ale... ideš ďalej. Áno. Team building. Ale robili sme presne takéto. Hej, my sme to robili ako robotu s Gabom, čože... No. To je to, že je to clever a neviem, prečo to nemá každá zoo, každý hrad. Vieš, je dobre, keď majú v bolniciach, že... To je strašidla raz do roka. Strašidel, majú, no? Ale mať to raz do roka, podľa mňa, na veľmi low úrovni, low key, s 5-6 hercami, alebo tak, vieš tieto veci normálne robiť normálne. Vieš to mať ako pravidelnú vec raz za mesiac, alebo tak. Nie raz za rok, že to Kveťo naskúša v bolniciach a potom... Pozdravím ťa, Kveťo. No, takže sa vrátim k tomu, že keď skončili bane, tak skončila aj pleta, bohužiaľ. Ja, čo zrazu mne trebalo svetre, či čo? No, tak ako tiež to bolo dotované asi. A znovu, vieš, v tom 92. Štátne podniky, kámo. Štátne podniky, už si mohol si kúpiť, čo chceš. Zrazu tabačka skončila veľká. No, ale tým, že skončila aj pleta, tak... aj nás, počkaj, prepáč, čo je ešte zaujímavé. Väčšina z tých podnikov, čo skončila, tak nemala inventár za chvíľu. Akože už neboli šiace stroje. Tak končili. Ihlice pomizli. Tak končili. A je tak to končilo. Proste zrazu to niekto sprivatizoval za korunu, vypredal všetko a nechal budovu rozpadať. Tunel. Tunel, tak to bolo. Len aby ste vedeli, že komu vďačíme za tie prekrásne obrovské budovy, ktoré sa nám rozpadajú kade tady po Slovensku. Áno, v Štiavnici, áno, aj teda aj v Štiavnici. Prepač. No, nie, no ja som musím teda, aby som nestratila nič. Môžeš ich stratiť tak veľa z tohto lajbliku. Pletenín, hej. No a ja som už vtedy koketovala s myšlienkou ochotníckého súboru amatérskeho divadla v Banskej Štiavnici plus teda s týmito deťmi. A títo ochotníci pletársky proste urobili so mnou deal, že teda dobre, Sonička, my ti dôverujeme, my ti venujeme celú tú šatnicu. Hej, čo bol teda ako klobúk dole. Fundus. Fundus krát dva. A ty teda vlož do toho tú svoju invenciu, napíš scenár, zorganizuj zožeň hercov a zorganizuj a znovu nový rozprávkový les. Takže nový, prvý nový rozprávkový les bol v roku 1992. Otvárala ho vtedy ešte Magda Vašáriová, ktorá bola čestnou predsedníčkou tej nadácie Banskej Štiavnice, lebo však Vašaričky sú zo Štiavnice. A skonal sa takisto v parku v Antole a tam sa tak dala dokopy taká grupa tých amatérskych divadelníkov, presne tu, čo Kupko povedal, že teda primár z Kožného a lekár z Kožného a inžinier odtiaľ a ten odtiaľ a ten odtiaľ sa dali dokopy. Vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ak by som mal povedať nejaký jeden, a možno čo, sa mýli. Ale spájalo? Boli to aj študenti. Áno, už, dobre, ale ak by som mal povedať nejaký, že len jeden spoločný menovateľ, okrem toho, že všetci mali obidve nohy a obidve uši a väčšina mala manželku a boli v heterosexuálnych vzťahoch, tak by som povedal, že boli to vysokoškolsky vzdelaní ľudia. A nemá to nič s ničím, je to len pozorovanie. Eko, boli to ľudia, ktorí sa tešili, že môžu niečo robiť. Tak. Hej? Asi tak, že bolo to, ako nemohli všetci v tej nadácii Banskej Štiavnici pracovať, ale oni tu brali ako vklad svoj osobný, životný, že môžu pomôcť úrovni kultúry v tej oblasti. Ja. No. A takže takto tie rozprávkové lesy zase pokračovali 15 rokov alebo koľko, až do môjho odchodu. A potom to už nikto nedal. Keď som ja odišla, už to skončilo. Hej? Tábory pokračovali ako vďaka Natálke a Kasprikovi, ale toto tu de facto zakapal. No a, Paradise Pictures. No, potom ale to je ochotnícky súbor, ktorý hrá divadlo, hej, kde sú niektorí títo amatéri alebo ochotníci, ktorí tam hrajú, ale nerobia rozprávkové lesy. Hej.
Začnite. To sa ešte dostaneme k nočným zámkom. Ale chcem len toľko povedať... To si musel otvárať nočným kľúčom. že Kubková divadelná umelecká kariéra začala na Rozprávkovom lese v roku 1993. Popieram všetky fakty. Mal 4 roky. Mm-hmm. Možno 7. A hral Ciašika, alebo Cipiska, mm-hmm. Rumcajzovi. Áno, Rumcajzovi. Áno, išiel oslobodzovať Vílu, tak nožikom tam išiel ju oslobodzovať. Ste mu dali ako štvorročnému do ruky nožik. Tupi, ak hovado, doteraz mám traumu, že mi to nešlo. Milión ľudí sa kúka, to je jedna z mojich prvých spomienok, čo mám. Že milión ľudí sa kúka, ja to tam drbem s úplne tupým nožom. Čo, nemajú to dosť nožik, chlapi. Tá Víla mi hovorí, že len to odviaž. Rumcajz mi hovorí, len to odviaž. Ja iba, že ne, v scenári som mal povedali, že toto... Rozkazdil jasne. Vy s tou ženou nežijete, čo mi to nakázala. Nepamätám si nič potom, ani nič prvne viem, jak sa vyriešila, len si pamätám tú situáciu, že to je to, čo zbavím. So, čiže tak. No, jazvičky už od malička. Áno. Kupková prvá divadelná úloha, hej, ktorou začal. No? Podľa mňa dať decku robiť divadlo je jedna z najlepších vecí, lebo... Áno, súhlasím. Cvičíš mu predstavivosť? Má zodpovednosť? Akože ja som to neodviazal. Ja som to musel proste... Ja som pol hodinu, ale máš zodpovednosť. A... Buduješ vzťahy? Plus, ale je... Prečo? Akože je... Neotravuj až tak. Má čo robiť. No keď ako malé decko aj musím rozmýšľať na textu, aj toto a hram divadlo a som tu ešte s cudzými hercami, neotravujem. Mám čo robiť. Či? No, aj. No ale povedz, dobor, akože. No ty si mal aj iné aktivity, keď by sme sa vrátili k tebe, že teda... To niekomu, kde sa nevraciame. Robili sme všetko, aby si bol zamestnaný nielen divadelne, ale aj športovo a hudobne. A jeho brat nebol taký? Maťko bol tiež, chodil do Stromáčika, ako bol oficiálny názov toho detského divadelného súboru, ale on mal takú smolu, že ako ono sa to už dalo, potom sa to zväčšovalo, tak to dostalo jednotlivé triedy podľa veku. Čo sa zväčšovalo? Súbor, no, či môj brat? Stromáčik. Stromáčik. On sa zrazu ocitol v triede, kde bol jediný chalán a kde bolo ďalších 6 alebo 7 báb. To poznám. A to proste sa nedalo. Zatiaľ to nebol problém žiadny u mňa nikdy v živote. To sa proste nedalo, tak ja som ho poprosil, že teda Maťko, ako takto nechaj, choď na gitaru, choď na bicie, on chodil na gitaru a na bicie. A hovorím, choď tam, hen tam, ale tuto, ja tú babskú skupinu potrebujem tam mať ten babinec. Aj, šťastie že to, vlastného dieťaťa obetovala pre dramaturgický záujem. Insane. Ja chápem. Ja len aby vy ste všetci vedeli. Same babie. Krista, to je aké dobre. Cajk, to je. A mama mi povie, choď lečí na gitaru. A to je ďalšia vec, no. Má! Že vieš čo, že sme sa rozhodli, že nebudeš súbor, lebo by si sa musel prezliekať s nimi a to určite nechce. Že ty iba, že čo? Čo stalo? Prečo? Prečo mi mama ničí život? Okej. Okay. Naspäť ku plagátom z rybárskych časopisov. Dobre. Takže takto to skončilo s Maťkom, ale Kúbko teda pokračoval úspešne. To je o tebe podcast, vôbec nemusíš sa bať. No iba hovorím, že akože... Nebo na tvoje detstvo je veľmi veľa otázok od Patreonov, dostaneme sa k tomu. Pokračovalo teda okolo s tým Stromáčikom až do tých 14, keď odišiel na konzervatóriu. Tak. Dobre, a Stromáčik bol akože už súbor pod základnou umeleckou školou? Ale začínal ešte pod tým Stromom života, preto sa volal Stromáčik, lebo ešte vtedy ako oficiálne na Zuške ešte neexistoval, ale začal na Strome života a potom prešiel plynule. Keď už teda bolo LDO na Zuške, tak už mohol byť aj súbor. Ja si dokonca asi pamätám jedno predstavenie od vás. No, ak si pamätáš iba jedno, tak to kopačka na hrud, hneď kamarát. Iba jedno, tak lebo však... Ako my sme mali zopár killer predstavený. Hovor, ktoré? Myslím, že balady? Ja sa rozcvičím. Áno, balady. A videl som na festivale pantomímy. Áno, balady boli také... bolo to Kytica zo slovenských ľudových balád. Áno. Len za to, že si sa hrala s Kašpřikom, tak jediné predstavenie na festivale pantomímy... To nebolo pantomíma. Kokos boli, že...
miliarda slov. A všetci iba, že okej. Okay. A my, a to si pamätám, Sonička to bol... sa pozná s Mírkom, tak Šťavničania si tu môžu recitovať. To bol môj prvý pán. To bol 10. ročník pánu. Ale ťa, že to a, tak a vy, bolo. A vy ste ešte, neviem, či by ste neboli otváracie predstavenie do konca toho festivalu. No a my sa tiež tam prišli teraz, že... Čo to... Však oni hovoria. Sme na dobrom festivale. A kebyže neviem, ako všetci sme sa tam ľúbili navzájom, tak by som tiež chodil, že kokos, nenavidia ma deti, jak to funguje. Ale to predstavenie bolo úžasné. My a bolo nesúťažné. My sme s ním boli súťažne, ale na Hviezdoslavom Kubíne bolo to oficiálne divadlo ako poézie. Áno, boli sme s ním aj v Čechách, kde sme to mali Jiráskou hronou. Všade, v Polsku. V Česku, v Polsku, v Slovensku. Dne na divadelný festival, všetci sme sa tam zalúbili do detí z iného a išli sme... Nič není... Áno, tak vyzeralo celé nič moje... Nič nie je štatisticky istejšie ako to, že keď berieš na divadelný festival pubertákov, tak oni idú na hodinu, my sme išli. Ale už za hodinu všetci heartbroken v dodávke domov. Áno, áno, áno. Kámo, každý jeden. Pamätám si ako veľa príbehov, hej, z toho cestovania. My sme boli aj vo Francúzsku, hej, čo teda už ako je mimo strednej Európy, že susedia, že Polsko, Česko, ako aj vo Francúzsku, čo bol tiež teda zážitok. Toto si pamätám, keď hovoríš o tom heartbroken, že ako sme boli v Polsku hviezda Zlatovlasáku, Čerava, súboru. Prišla Sony, on mi povedal, že mne šúka. A ja že, čo? 14, hej, alebo čo? No ja neviem, čo to znamená. No, že ťa hľadá. Ale zober to, jak... Ježiš. Že to boli krásne zážitky. Aj v tom Polsku som sa zalúbil. A ja, aj Baran sa zalúbil. Všetci. A viem, že sa nikdy nestretli niekde ako konkurencia na prehliadkách. Lebo si nám nikto nebol konkurencia. Na sme chodievali takisto. Na to by si nám musel byť konkurencia, Gabo. My sme sa konkurovali iba s Kasprikovcami. No, áno. Keď sme boli na gegoch my, tak sme boli my v modrých overaloch a Kasprikovci v bielých overaloch. No, ale skôr akože... Ale nie, to, ale boli sme trikrát možno, alebo tak. Proste bolo to tak. A potom teda a šermiari. To bola naša stabilná crew, boli vždy šermiari jedni Kašpríkovciami. Ale tiež to bolo proste, vtedy podľa mňa, vy ste nesúťažili tie roky na 1 000 000%. No súťažili, stredili sme sa na pane. No jasne. No čiže áno, boli sme... Ale súťažili sme na pane? Na pane sme súťažili. Na Improlige? Samozrejme. Na Improlige áno. No vidíš. Koľký si bol? Druhý. Kasprikovci boli prví. Tak potom si musel poraziť nás. No? Ktorí sme potom museli súťažiť. Ale skôr som myslel, že sa nestretli na nejakých prehliadkách ako súbory, vieš, konkurenčne. Vy ste chodili na také však, akože... Šade, práveže. No, až na žatvu sa dostať. Ale my sme boli aj na žatve, Stromeček bol aj na žatve. Nebolo boha voľného víkendu, ty vole, do mojich 20 rokov... Pokiaľ som... Nie, hovorím. Ale nie, ako my sme nechodili na takéto ochotnícke. My sme chodievali na divadla poézie, detský recitačný súbor. Chodievali sme na šalu, lebo tým, že sme boli teda ako detský divadelný súbor. A mňa potom poslali strašne skoro do Riti, že som profesionál, lebo ako náhle študuješ konzervatórium, už nemôžeš... Už si profesionál. Nemôžeš hrať. Nemôžeš, no. Tak my sme potom... Jo. Čiže ja, akože moje najväčšie festivalové hranie a všetko bolo do 14 rokov. To bol môj golden age. Hosťoval ako jeden alebo dvakrát potom. Áno, akože ešte sme niečo hrali a tak, ale akože reálne nedalo, tak všetky moje gegy a všetky moje žatvy a tak som mal... Čo, 9 až 13. Cca. A potom už dovidenia. Čiže aj preto možno, lebo proste vieš, no, len tak, ja som bol fakt veľmi malý zasran. Úplne malý. Až potom som išiel na konzervu a už som nemohol a už som začal mať túto kamarátov a celé toto a už nebol čas zrazu.
No, sa vozil na tom skateboarde. Ja som pokračovala aj po kúpkovom odchode, že našla som si náhradu. Hej. A sme robili ďalej to divadlo, aj tie rozprávkové lesy. A tu sa teda ešte dostanem k tomu, čo sme hovorili o tom, o tých bojniciach. Tak my sme v Štiavnici začali robiť nočné staré zámky. Mm-hmm. To bolo také, že dospeláci začali hučať, že a ty robíš rozprávkové lesy, to je pre deti a my chceme dať čo aj pre nás, pre dospelých. Hej, porno. Niečo také, áno, áno. Porno no. A chlast. To hej, porno a chlast. Preto to volal nočné staré zámky. Nočné staré zámky. Nočné staré zámky 7. Nás to je sranda, že nikdy ty nenapísali z nových zámkov, že halo. Halo. Aj my chceme. Čo my sme vám? Nič. No a ten starý zámok v Banskej Štiavnici je teda nádherné miesto. Tam tá kaponka, to má akustiku, to má atmosféru. Je to proste úplne nádherný priestor, naozaj nádherný. Herný, že kde človek len príde a už vidí, že a tam bude toto. Takže tam sú tie nočné rozprávkové, alebo teda nočné staré zámky. Tie sa hrávali v noci pri svetle fakliel. Fakliel, jak sa to skloňuje. Rasistické ohne momentálne. Už teraz by som nechcel, aby moja mama nakupovala 700 tiki torč v Baumaxe. Už by to bolo, že prosím vás, čo ide to robiť? Čo? Viete čo, ešte... A veľkú bielu plachtu. 4 biele plachty a všetci máš... No a tie boli tiež tematické, že čo ja viem, že jeden rok to bolo strašidelné, že tam bol Drákula. Ale tam nemohli chodiť deti, hej? To bolo no ako do 15 chodili, jasne, nemohli, že chodili. A keď prišli, tie sme povedali, že teda ako na vlastnú zodpovednosť a obyčajne teda aj odišli. Potom ja som nemal 15 a hral som tam. No. No to áno, áno, ale ty si tam hral aj potom, lebo to si mohol, hej? To nebolo súťažné predstavenie. To bola eventovka, komercia. Hej, takže to mohol aj cez prázdniny, už keď si študoval. Čiže bol strašidelný, potom bol, čo ja viem, Shakespeare, potom bol Molière, hej? A takto ako tematické to bolo. A malo to ako veľký úspech, lebo fakt tá atmosféra tiež sa tak chodila proste z jedného priestoru do druhého, hej? Čiže zhruba asi 7 predstavení sa hralo a za tie 2 hodiny tí ľudia obišli celý ten priestor, niekde končili a niekde začínali. Pamätáš, keď sme mali Shakespeareovský nočný starý zámok, ano. A urobila si zo mňa Júliu a z môjho kamaráta Barana Romeo? Nie, to nebolo na Shakespeareovský. A tak sme to hrali a odtedy ma navždy volali na sídlisku dievčatko, moji skateoví kamaráti. Nie. Ja som došiel deň potom do výklenku si zapáliť a všetci, že ahoj dievčatko. Len hovor. Pletieš hrušky s jablkami, Kupko. Nepamätáš sa. V nočnom starom zámku si hral Romeo. Tam no, si hej, hral... pravda. Áno. To si ma nechala liesť po rebríku. No povedz. Jesus. Lapidáriu, taký balkón. Starý zámok. Keď som tam prišla, som bola, bože, tam bude Julia a tam bude Romeo za ňou vrieť. Ten rebrík, ja neviem, koľko to malo, 10 metrov? Tak to 3 poschodia. 3 poschodia, no. A teraz tak hovorím, tak Kupko bude Romeo, hej? Tak Kupko bol Romeo. Lebo mal 40 kg a zvládol ho rebrík. Kakaučia mater, vlastne detko tam necháš. Hej, a čo keď spadne, hovorím, no nespadne, Kupko sa má rád. Hej, ten si dá na seba pozor. No a Kupko robil psie kusy, že visel na zabradlí, hej? Proste, že ako hral, že padá. No jasne. Také, no, ale nikdy som nepadol. Ale nikdy nepadol. Ale dole boli tí šermiar, lebo šermiar mi istil rebrík dole, akože môj ten kamoško. A oni boli, že dosratí. A ja až teraz si to uvedomujem, že vlastne ty kokos, vieš, že dojde mater, dá ti syna, povie mu, že chalani, budeš mu istiť rebrík a on pôjde 12 krát za večer. Hore dole a akože nesmie spadnúť. Ne? A malý čurák, prvá vec, čo spraví, hore. Hore, hopla. Oni ja už teraz si uvedomujem, že oni museli byť že na nervy zo mňa. A potom som došiel dole a čo, mama tu není, ide so mnou na cigu a idem znova hrať, vieš, a týpek iba, že ešte, just go. Nechaj nás vydýchnuť, malý haran. No ale toto, čo rozprávaš, že si hral Romea a Júliu, ako že si hral Júliu, to bolo tak inde. To bolo na tábore. Hej, kde vždycky ako ten letný divadelný tábor končil predstaveniami a každá tá grupa robila predstavenia. A tak oni už teda táto najstaršia časť Romačika, kde
bol aj Kupko, tak sa volala Jemelo vtedy. A oni si vymysleli teda, že... Jemelo znie ako skratka. Jemelo ako imelo a po česky jemeli. Aha. A my sme to vymysleli na ceste z Česka zo zájazdu nejakého a tam sme to dali a z toho sa urobilo jemelo. Je to podľa... podľa Jara Cimrmana. Tak, podľa toho. Lebo my sme napríklad boli, že divadlo, a to sú divé dospievajúce letargické osmačky, hej, takže no, akože, no. My máme skratku. No a oni si na tábore teda vymysleli, že urobia, mali sme tam 7 báb a Kupka s Baranom. Baran je prezývka Erika Sombatvio, ktorý mal také blondiavé kučery. Mm-hmm. Genius medzi mužmi. Doslova jeden z najlepších humorinných ľudí, ktorých poznám. Ono to nevie, ale je genius. A žonglérov, hej. No a tak sme si to urobili tak, že teda títo dvaja, že budú hrať Romeo a Júliu a baby robili iba kulisy. Mm-hmm. Takže živé kulisy. A to predstavenie bolo veľmi také nakoniec dobré. No, no, prinútila si ma ako Júliu hrať, že aj na námestie. Mal také 2 copiky. Mal tady dlhé vlasy, mal 2 copiky. A ja som nemal zrovna mužné črty. Akože, to treba... Som v antike. Bola... treba povedať od malička, že akože teraz mám 32, mám 32 a prvý chlop. Akože, ja som došiel vole do výklenku a všetci nazdar, dievčatko. A bol to, že doteraz. Mám kamoša zo Šťavnice. Ja. Ktorý mi hovorí, dievčatko, poď sem. Len hovorím, jazvy sú hlboké a začínajú v detstve. No, ale to bolo super. To bolo veľmi super. Hlavne, keď máš veľmi od malička hrávaš, ako ja som hrával s tým Baranom, to určite vieš, Gabo. Pokiaľ máš niekoho od malička, tak reálne si, že na level Lasica Satinský v 15 rokoch. Hej. Proste ja viem, čo Baran urobí. Predtým, ako to urobí. A on vie, čo je, to je proste, to jo, je... Jo. Tak sa vyhrávali improligy. Presne. Preto sú Kašpríkovci bratia, že? Buď si mal akože vyfintené, jak to robilo niekoľko z tých súborov, že mali dopredu nacvičené veci, do ktorých dopasovávali situáciu, alebo ste boli tak zohratí, že sa ide. Dobre, dajme pauzu. Pauzu? Áno, a potom môžeme opustiť túto krajinu. Dobre, 3, 2, 1, šup! A sme späť po prestávočke. Tak. Takže, a nie, ja ešte počkám s otázkami od patronov, lebo to sa, ani netreba sa riešiť. Ani netreba riešiť dneska. Kuba a jeho výchovy a podobných vecí. To sú zbytočnosti. Takže dobre, prečo teda skončila kariéra učiteľky na základnej umeleckej škole a kam opúšťame tento svet? Kariéra učiteľky na základnej umeleckej škole skončila na medzinárodnom divadelnom festivale v Aténach, kde som bola v júli 2007 robiť lektorku Boalovej metódy. Boal bol taký brazílsky dramatik, ktorý vymyslel divadlo utláčaných a neviditeľné divadlo. To sú tie pracovné tábory detské. A... Kto pozera Stargate, tak to pozná. Boaludi. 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 No, to bol tak, ja som sa tam prihlásila cez nejaký projekt a tomu predchádzalo niekoľko prípravných stretnutí v tom Grécku. Bol tu teda medzinárodný festival, myslím, nie že európsky, ale boli tam aj z Ameriky, proste medzinárodný. Mm-hmm. A dostať sa tam ako lektor som považovala za veľkú česť. A tam sa objavil taký anglický učiteľ, drama teacher, a ktorý sa nachometol na tieto moje hodiny, na tento môj workshop. Volal sa Blbek? Nie, vôbec. Škoda, už snoríme týmto vôbec smerom. Vôbec už nepamätám, ako sa volal. Ale on my sme mali také stretnutia, ako vyhodnocovanie každého toho workshopu. A on mi tak prišiel a hovorí, že no Soňa, teda ako, mne sa tie tvoje workshopy veľmi páčia, že keby si mala trochu lepšiu angličtinu, tak s tým spravíš dieru do sveta. Hej? Mm-hmm. A mne to tak ako, že teda nabudlo, no, že áno, challenge accepted, a tak som proste zobrala som si neplatené voľno rok zo Zušky v Banskej Štiavnici a to sa stalo v júli a 26. augusta už som bola v Londýne.
Mm-hmm. Tak som to zobrala hupom, tam som sa prihlásila na kolíč, robila som si Cambridge certifikát a pritom som pracovala ako nanny v bohatej anglickej rodine, kde som sa starala o 4 deti. Mala som na starosti urobenie úloh a ich voľný čas, oni mali upratovačku a ako na varenie a upratovanie, to bola ďalšia duša. Ja som mala len tie proste ako voľnočasové aktivity a domáce úlohy na starosti. A popri tom som sa teda učila anglicky. A paradoxne, nikdy som už tú drámu nerobil. Zase akože včera, keď sme ťa obytovávali do hotela, tak by som... Malo drámy, až až. Dovolím si tvrdiť opak. Áno, akože ja hovorím, že ja som drama teacher, ale nie drama queen, ako sa hovorí. Ale veci sa potom vyvinuli úplne iným smerom. Ja som teda skončila tú angličtinu, už som ju vedela a chcela som sa aj ako dramatíče zamestnať, ale medzi tým 2008 prišla recesia, zmenila sa aj situácia nielen vo svete, ale teda hlavne v Anglicku. No a vtedy som stretla aj teda Bulbeka, svojho manžela, ktorý sa nachométol ako priateľ nášho učiteľa angličtiny na college. A ktorý teda sa potom nejak nachométol aj do môjho života. A on dostal v roku začiatkom júna 2009, dostal ponuku ísť pracovať ako architekt do Líbie, do Tripolisu. Poznáš, taká stabilná krajina a politicky. To bolo ešte za Kaddáfiho. Je veľmi rozumné, tam niečo stávať. Ono vyvačené to dlho vydrží. Áno, ale v tom 2009 oni fakt ako kompletne akože projektovali ako mesto Middle of Nowhere, ako na púšti všetko komplet. Mm-hmm. Tam je všetko in Middle of Nowhere. Áno, zas to si treba uvedomiť. Tam není ťažké stavať mesto na púšti. Všade je tam púšť. Áno. No, a tak on tam bol na mesečnej tam skúšobnom pobyte pre tú medzinárodnú firmu a potom sa vrátil s tým, že áno, že teda sa mu tam páči, že tam chce ísť, tak tam odišiel, potom som ja na problematické víza som sa tam dostala a ja za ním, ako jeho snúbenica. No a potom teda mu firma povedala, dobre, ale keď tu teda ju chcete mať, tak musí niečo byť robiť. Manželko. Nie, a musí nie, byť manželka. Tak to áno, do Líbii je to trošku, áno, to je pravda. Áno, my sme moslimská krajina, žiadna snúbenica tu nemôže byť, musí byť manželka. No tak sme sa vzali. Hej. Keď by chcel niekto podrobné story, že ako je to manželstvo s cudzincom na Slovensku, môžem o tom vydať osobitnú príručku. Ale však je to v tých knihách, niekde tam je to? Je to tam tak trochu naznačené, ale skutočnosť teda bola horšia. V každom prípade sme sa teda vzali, chvíľu sme v tej Líbii boli, ja som tam učila angličtinu, veľmi sa mi tam páčilo, úžasná krajina, väčšine modrá obloha, Poska, ty si more. Učila angličtinu in the middle of nowhere? Nie, v Tripolise. A Tripolis je tiež in the middle of nowhere? Nie, ten je pri mori. A ja more milujem. Beriem späť všetko, čo som povedal. Dream job. No. Ale hej, je tam teplo. A potom sme sa teda vrátili, keď tam prišiel prevrat, tak sme sa vrátili naspäť do Londýna. Uh-huh. A v 2010 dostal manžel ponuku ísť pracovať do Riadu. Ako skoro ste leteli? Arábie. Ako skoro ste sa vyhli prevrate v Líbii? To ma zaujíma. Ja už si ani nepamätám. Leteli sme, myslím, že tak, že potom sa to celé zvehlo vo februári a my už sme tie Vianoce trávili v Anglicku na Isle of Wight. Že nebolo to, že v piatok sme leteli a v pondelok roztvrtili Kaddáfiho na námestí. Už skôr. A bolo to tam cítiť? Ako to bolo? Akože takto. Máš job v Líbii. Dobre, ešte lepšie. Tvoj manžel má job v Líbii, hej? Ty máš tam tiež učenie angličtiny. Ako sa dozvieš, že máš čím skôr ísť preč, lebo možno bude prevrat? Z čoho to cítiš? Z novín ťažko, lebo nerozumieš jazyk. Z rádia ťažko? Ako? Ako? CNN, Al Jazeera? Proces, tam to bolo, ak môžeš. Tam to bolo vo firme, hej?
Že normálne firma policy. Si čo, áno, lebo tá firma bola medzinárodná, lebo okay. V nej, robili v nej Nemci, Francúzi, Italiani, Angličania. Italiani nerobili. A proste tá firma povedala, že teda končíme vám zmluvy. Hej? Choďte domov. Takto. Okay. Len to ma zaujímalo, že keď si dostane, keď si proste cudzinec v tej krajine, ako chytíš ten zeitgeist, že okej, je čas ísť preč. OK, dobre. Ale ešte sa vrátim k tomu, že pocitu z tej Líbie, tak no. Bola to moja prvá arabská krajina, v ktorej som žila. A tí Arabi mi boli veľmi priateľskí, veľmi milí a blízki mi boli. Preto sa to volá Blízky východ, lebo... Blízky východ, ako ja až potom, tam ďalej. Prepáč, že som strašne hlúpy dneska. Dneska doslova mám, že základná škola. Ale ten pocit tam bol v tom Kadafiho Libii bol pocit, ako ja som sa cítila ako v socialistickom Československu. Že všade, všetci sa báli hovoriť, všade boli káble, hovorím, že sme prišli do hotela a Andy, ako manžel, proste zbadal káble za oknom, tak ich odstrihol a susedom nišla telka. Tak na obranu toho hotela. Nemal by si strihať káble v niečom, čo nevlastníš. No, malo by to byť pravidlo, že premiestňuj nábytok, ale proste nestrihaj nám káble. Prečo strihaš káble? Lebo tam proste bol strach. Ja som to vnímala, ako že proste tým, že môj otko bol farár evanjelický a ja som počas toho socializmu vyrastala a vnímala som... tie ústeky, alebo ako to povedať, ako sme boli my vnímaní ako náboženský veriace osoby. Nepohodlný, hej, ideológii, sledovaný a podobne. Tak tam veľmi podobný ten pocit bol, že ľudia sa báli hovoriť, šepkali a v inotajoch sa hovorilo a proste my sme, fakt oni ako zo západu furt mali pocit, že ich niekto teda sleduje. Aj, tým, čo mali pravdu? Také. No, ako mali asi pravdu? Aj, áno, no. Preto Andy tie kábely, ako... Mali pravdu, akože v Líbii si bol sledovaný zo všetkých strán. Buď ťa sledoval Kadafi vo svojej paranoji, alebo ťa sledovalo OSN, alebo NATO, alebo úplne všetci CIA kvôli celosvetovej paranoji z Kadafiho. Akože tam není, to je jak proste Severná Korea. Alebo hociaký teraz momentálny režim. Na jednej úrovni teba odpočúva Kim Jong-il a Kim Jong-un a všetci títo noví a všetko toto, ale potom na oveľa väčšej úrovni lietajú non-stop satelity, ktorí ťa sledujú tiež. Akože to je... A v dnešnom svete je veľmi ťažko nebyť sledovaný inač. No to. Hej, ale tam to človek proste cítil. Hej, že to tak v diktatorskej krajine je proste to tak, podľa mňa to je... No však ešte není to posledná, nie? V ktorej si bola, čo je takto. No potom sme teda v tom 2010, manžel dostal tú ponuku do Riadu, tak sme išli tam v 2011 a boli sme tam 6 rokov. Ja som tam bola veľmi spokojná, to bolo 6 najšťastnejších rokov môjho života. Tam najviac milujú tie prístroje v kuchyne. Umývačky riadu, oni sú čistotne, ak hovada. No, a tam som teda začala písať, hej, že tam sa... A nebolo čo iné robiť, alebo prišlo... Nie, taká... som učila angličtinu. Práve tam je to tá cesta, že ja tým, že som učila súkromne angličtinu v saudsko-arabských rodinách, vysoko postavených, hej, tak som mala možnosť tie rodiny zažiť, vidieť im do kuchyne. Charmel shake, milk shake, každý shake. Harlem shake. Tým pádom som to proste, to, čo som tam videla a zažila, chcela tlmočiť, keďže som tiež proste, ako by som to povedala, nemám rada takéto arabské klišé, že hej, že všetci Arabi sú násilníci. Teroristi, ale aj násilníci voči ženám, že hej, ju zavrú v háreme a ona toto nesmie, hento nesmie, zahalená musí chodiť, šoferovať nesmie a ja neviem čo. A teraz ja Počkaj, ja vám dávam čas kotlebovcom, aby si rozcvičili prsty. Ste? Teraz. Máš. Oni len potrebujú na chvíľku, vieš. Áno. A
teraz tam prijete do tej rodiny a pochopíte, že tam tá mamička je šéf, hej? Uh-huh. Že otecko proste dáva kreditnú kartu a mamička si proste šéfuje život celej rodiny a že je to úplne iné. Takže ja som mala potrebu o tom napísať, tak som začala najprv blogovať, presne, tam blogujem doteraz. A potom som daj začala... Daj si, kde povedz, jak sa to volá? Daj teraz, Frank to napíše tu dole. No, blog Sonia Smežen, ako je to? Sonia Bulbek, Sme.sk, normálne. No a potom som teda začala písať aj romány a už sa to potom začalo tak nabalovať. A čo bolo prvé? Prvý bol román, volal sa Ženy z Riadu. Takže to je jednotka, hej, tam vedľa. To už je druhé vydanie. To vyšlo druhé vydanie v 2019, lebo vypredalo. To sa vypredalo. A má tu dve pokračovania, volá sa zo Riadu do sveta a vo svete a v Riade. A sú to v podstate osudy Češiek a Slovenie, ktoré žijú v Saudskej Arábii. Takže si zobrali manžela... Porôzne. Tatsko-arabistu, alebo... Nie. Porôzne. Tam ono... sú ľudia aj... toto, že... je naozajstná ako keby medzinárodná komunita ľudí, ktorí sú cudzinci a už len to v akom v podstate pre teba šialene novom a nezvyčajnom prostredí si, tak cudzinci sú v podstate kamoši automaticky. Reálne proste... No, to je jasné. Dánsky kamarát je doslova jak Slovak pre teba. Je to, tak nejak si to predstavujem. Ja keď sa niekde stretneš proste úplne tak... alien prostredí, aspoň s niekým, čo tiež sa... Trošku rozumie. Nie, len akože stačí, že rovnako vydesene sa pozerá. Usíš, my sa budeme hrať, kamko. No a takáto je komunita aj českých, aj slovenských, dokonca samostatne v týchto krajích. Slovensko nemá v Saudskej Arabii ambasádu. Takže Česká ambasáda plní úlohu Slovenskej. A tam vznikol spolok Čechov a Slovákov, volal sa to Mamlaka a je to taká úžasná komunita, v rámci ktorej sme fungovali aj my, plus teda sme fungovali vo veľkej komunite týchto expatov, ako Kupko povedal. Tak sa to volá, expat. Expatov, takže takto sme fungovali a tie osudy, ktoré som ja tam v tom románe opísala, boli ako skutočne Češky a Slovenky sa môžu do tej Saudskej Arabii dostať, lebo nie je tam veľa povolaní, ktoré môžu robiť, hej, že teda nemôžeš byť upratovačka a ísť do Saudskej Arábie, hej, sú to veľmi špecifické povolania. Ani veľmi dobrá upratovačka? Ani najlepšia upratovačka na svete? Najlepšia umývačka Riadu nemôže ísť do Riadu. No, ale to je škoda, to si zatváraš trh, ja len hovorím. Drahý oni tam riad. Na to majú, oni majú Filipinky a Šri Lankančankanky a takéto. To je celé, o tom sa ani nepoďme rozprávať, koľko Filipíncov zomrelo za Dubaj a za všetko toto. To je iné, no. Ale toto je tiež... By som neriešila teraz. Ale to je to tiež otroctvo. Prípade... Dosť, takto, poďme sa otvorene spýtať. Filipinci a tí, čo tam upratujú a čo robia toto na škále 1 až 10, kde sa to nachádza pri tom otrokovaní iš? No, nemôžeš to brať ako, že otrokovanie, oni sú zamestnaní, oni majú mzdu. Dobre. Akurát súhlasia s tými podmienkami, napríklad, že môžu cestovať raz za 2 roky domov, na 2 mesiace majú voľno, že si to voľno zbierajú, raz za 2 mesiace teda domov na Sri Lanku. Samozrejme robia za veľmi málo peňazí, ale zase v porovnaní s tou Indiou, alebo hej, s tým Pakistánom, alebo Filipínmi, alebo o týchto krajinách chudobných azijských, čo sa bavíme, tak to je pre nich... s tým, že oni živia celú početnú rodinu v tej svojej krajine práve z tejto mzdy. Takže idú tam dobrovoľne. Hej? To znamená, oni tam idú, lebo potrebujú zarobiť peniaze a u nich doma tá možnosť nie je, tak oni s tým vedomím do tej Saudy idú. Ale keď sa vrátim k tomu otrokárstvu, tak otrokárstvo naozaj bolo zrušené v Saudi 1961. To je dosť skoro. A stále to bol ešte rok, kedy tam neboli, že budovy. Už teda nejaké boli. Možno boli, ale akože ešte aj ten najväčší sultán, šejk
Primal, Tatko. Býval v stane. Býval proste v tom najlepšom shit of the year, ale stále akože bol to zlatý stan s diamantovými frenkami pri stenách, ale proste... Mal to stan. Ale stále, no jo, čo to je strašná halus. Dubaj vznikol za koľko rokov? Chvíľku, oni sa tam rýchlo postavili. Z jednej chatrče s jednou loďkou do Burj Al Khalifa. To je insane. To je insane. To je 40 rokov, čo postavili Dubajce. Oni v podstate všetky tieto krajiny vznikli chore po objavení ropy. Hej, sa proste, ako sa objavila ropa, tak to bolo nejak 32, 38, potom 46, 52, alebo tak postupne, ako to išlo. Tak a všetky teda začali budovať svoju budúcnosť práve na tej rope. A preto tam teda aj toľko cudzincov je, lebo prišli, oni si, Saudzene si zavolali Američanov a tým nám postavili teda arabsko-americkú ropnú spoločnosť, ktorá teda ťaží a spracúva ropu. Naučili ich, ako sa ťaží ropa. Učia ich to stále. Učia ich to stále. Oni, ak som správne pochopil, doslova, oni sa až tak, oni si kupujú celé sety. Vieš, čo myslím? Môžeš, že chcem teraz pestovať CBD, tak si kúpim halu a objednám niečo a tak, alebo si objednám firmu, ktorá mi to, ako náš merch, ano, urobí celé. Full. Full. A ja nemusím nič vedieť, nemusím nič riešiť, lebo jo, proste už za 2 roky sa to samo preplatí a... Ale počkajte, deti, za chvíľku dojde ropa, čiže to bude... To ešte... A to je napríklad prípad Dubaj aj Bahrajn. Oni už teraz sú preto tak úžasní a tak známi vo svete, že vedia, že dojde ropa a budú potrebovať byť centrum turizmu. Ja. Preto majú všetky tie vychytávky, preto majú najväčšie akvárium a najväčší mall na svete. A najvyššiu túto. Lebo vieš, keď dojde ropa, tí ľudia musia za niečím sem chodiť, aby sme vôbec udržali tú úroveň, čo máme. Veď však to je... No však a preto, majú Lamborghini policajné. Preto v podstate aj Saudenia v septembri 2019 otvorili krajinu. Áno. A začali vydávať turistické víza. Prvýkrát v histórii Saudskej Arábie. Takže, iba 40 rokov potom, čo zrušili otrasť. Áno, hej, že to iba ako ukazovalo, ako bola tá krajina uzavretá, že tam v podstate si mohol prísť, ako keď si mal working visa, hej, pracovné, bol si rodinný príslušník niekoho, kto mal, kto tam pracoval, áno, ale, a mohol si prísť ako turista na háč, hej, na púť, ako pútnik, ale nemohol si tam prísť ako turista. Až v tom septembri 2019 oni začali vydávať turistické víza, čiže ja v decembri 2019 už som bola v Riade. Ale ako turista. Vezmi si, že to je extrém. Vezmi si, že koľko krajín mal si ešte do roku 2019, ktoré nepúšťali ľudí dnu. Severná Korea. No, nie. A to je asi všetko. Asi všetko, to je insane. No. To, že, hey, no, železná opona Šuvix. Jo. Toto je proste piesková opona. A je to strašná halus. No, lebo nič nemajú. Nemáš im čo. Že tam dojdeš a pofotíš si veci, ako turista si pre nich najmenší tred. Jediná čo vec je, je tam, tam je Mekka, nie? Tak to funguje. Áno, no, ale tá, tie ale ku Mekke sa ani nedostaneš na 10 kilometrov. Už sú chlapci, nie že... Si, ne... Keď nie si moslim, sa nedostaneš, ale ako do Mekky sa chodí na putnické víza. To sú špeciálne... No, ale keď nie si moslim, ale keď nie si moslim, akože nie moslim, tej krajine v čom ublížim, že ja tam dojdem? V čom? Technológie majú všetky kúpené, ktoré si môžem kúpiť tiež. Nemajú žiadne tajné veci, žiadny ktoré... dôvod toho, že tam nepúšťajú hej, ľudí. Oni, vieš, nevyvíjali žiadne tajné atomové zbrane, aby tam nemohli púšťať ľudí, že náhodou príde špion. Čo sa týka vierovyznania a týchto vecí, tak v podstate im je to úplne ukradnuté. Doteraz im... No, dobre, ale že čím som ja mohol, dajme tomu v roku 1990... ohroziť Saudskú Arábiu a proste čím? Ukradol by si šejkový stan. Hej, čo by si urobil? Lebo technológie nevyvíjajú. Nie sú Izrael, že si chránia strašne brutálne labaky, alebo tak. Tam sa neriešili. Nie sú... Nebol to Kadáfi, ktorý mal jadrový program. Tá Saudská Arábia je celkom v podstate chill. Zbrane majú nakúpené od Veľkej Británie a od Ameriky. Yes. Full, na komplet. Čiže to ale... si na to má tiež.
No, ale ty to musíš brať asi tak, že nie, že čím by si ty mohol ohroziť krajinu, ale aj prečo by si to mal ísť, hej? Že ty, keď šťavnica princíp. Keď do nejakej krajiny, tak ako vieš, že tam chceš niečo vidieť a niečo zažiť, hej? Takže napríklad v Saudii je veľa, sú tam UNESCO pamiatky v prístave na Červenom mori, majú, ja tomu hovorím, že menšia sestra Jordánskej Petri. A pravdepodobne tam bude oveľa viac vecí, ktoré sú zachované pod pieskom, ako Göbekli Tepi, dajme tomu v Turecku a tieto veci, ktoré sú, že... zničia archeológiu. Čiže je tam prečo ísť, je tam, hovorím to, Červené more, je nádherné, čisté, Perský záliv má zase inú vodu a má zase iné prednosti, ale tí ľudia museli vedieť, prečo tam idú a oni sa tomu turizmu nevenovali, všetci cestovali do Dubaja alebo do Anglicka, do Ameriky ako Saudiania, hej? Ale necestovali po svojej vlastnej krajine, hej? Nepoznali svoju vlastnú krajinu, no časť je púšť, hej? No, časť je more. Celá tá politika, celá tá Vision 2030, čo je, je postavená, áno, je postavená na tom, aby otvorili Saudskú Arábiu pre turistov dochádza ropa, aby si ropa. budovali presne, keď im dojde ropa, aby si vybudovali niečo, z čoho budú mať príjmy. Hej? Čiže na tom to celé postavili a teda Dubaj je oproti Saudi ako pidižvík maličký, ale oni stále bojujú medzi sebou o prvenstvo, hej, že Dubaj má Burj Khalifu, teraz stavajú v Džide Arab. Burj Al Arab je ten hotel v Dubaji, ale toto bude si to volať nejak ihlo a bude to mať 1 kilometer. Hej, 1000 metrov. Bude mať tá väža v Džide, hej. Takže oni furt sa snažia nejakým spôsobom o tú prestíž a turizmus ešte prepáč. No, a oni teda tým, že sa otvorili, hej, tak už Rally Paris-Dakar išla. Tohto roku išla cez Saudi, vlani išla cez Saudi, hej. A tie víza turistické sú drahé. Hej, akože v porovnaní s ostatnými krajinami je to okolo 150 libier, hej, tie turistické víza. Čiže, a ty ich musíš kúpiť, keď tam ideš na 3 dní na ten Paris-Dakar, hej. Takže takýmto spôsobom oni sa snažia získavať financie. Plus, nie je to také, že proste požičiam si auto a idem si to pozrieť. Už majú 600 eur. Všade musíš mať sprievodcu. Hej, domáceho sprievodcu, lebo sa nedohovoríš, hej, musíš mať domáceho sprievodcu, ktorý ťa zoberie do tej Madina Sale. To sa alebo oplatí? Niekde. No, ty si za to zaplatíš. No však, dobre, lenže teraz zaberme si situáciu, že naozaj im tá ropa dojde. A budú žiť iba z tohto turizmu. No to bude... Chcel by som dodať, že škoda, že nemajú nejakú veľkú plochu, kde by im stabilne svietilo slnko napríklad na solárne panely. Škoda. Jediné ropa, akože nedá sa inak. Tú ropu odhadli na 80 rokov pri tomto tempe ťažby, ktorý je teraz. Stávaj solárne panely, bracho, na celú púšť. Prečo ich ešte nemáš? Solárne panely nemôžu, lebo vysávať. Čo vysávať? Hej, nemôžeš dávať solárne panely na púšť, lebo sa zaserú pieskom. Áno, presne. To je to, prečo je problém v Kalifornii. Áno, jasne. Tak si to vymyslí, bro. Skôr je to o tom, že oni sa snažia, proste tak, ako som ja povedala v tej jednej knihe, že oni skočili zostanou tajomstvo závoja. Toto nie je. Je? Tam dole? Táto. Áno, tá vy ste doniesli všetky? Nie všetky. Nie. Je 11, bracha. Fakt? 11 knih napísala moja mama. Internet. 11 knih. Odkedy? Od 2013. Za chvíľu. Čo rok to kniha? Dve. Tohto roku 6. Ako sa cíti tvoja práca? 6 kníh toho roku? Vyjde. No, ale v češtine preklady a tak. Gabko... Tak, dobre. Počkaj, jak sa cíti tvoja pracovná morálka? Moja pracovná morálka. Šity, že? Šity. Ja viem, ja tiež, pohode. Sme v tom rovnako, pohode, Gabko. Mladosť, pochabosť.
Dobre, ale to som volala, že jedna tá kapitola sa volá, že zostanú do mrakodrapov. Že fakt, ako Kubo povedal, oni skočili zostanú rovnou do mrakodrapov, že celé toto sa udialo za nejakých 80 rokov, čo je v porovnaní so Štiavnicou, s budovami z 11. storočia tam ako proste len také punks. Hej. Takže musíme na to pozerať aj na to ich myslenie tak trošku inak. Hej? Mm-hmm. Že, no. Tak keď dojde Američan do Štiavnice, že toto je budova z 11. storočia, onže? Nemáte nejakú novú? Ako vyzerali nejaké budovy v 11. storočí? Takto, ty chuj, takto. Tvoje budovy americké vyzerali takto, lebo ste boli ešte tu. Ešte nebol Bielý Mustang. Áno, môžeme sa o tom rozprávať. Napríklad. Ale vikingovia... Čo. To ja len sa rozprávam už aj s komentármi rovno, vieš. Mm-hmm. Ja už to mám tak vypestované, mami, že proste... Ja pre istotu, keď niečo zadriem, už rovno sa opravím, lebo viem, že to tam niekto niekde... Tak to funguje. A všetky knižky sú s touto tematikou arabskou? Väčšina z nich áno. Vyzerá tak, pardon, ale trošku to vyzerá ako taká červená knižnica. Chceme pochváliť grafika ináč, ktorý mal vždy išiel vôbec neprvoplánovo. Hej. Ono, veľa som si do toho nemohla kecať, lebo ja som tu nežila, žila som v zahraničí a tým pádom mi bolo povedané, že my vieme, čo sa predáva. A nemohla som povedať, že teda nie. Takže ono, sú tie obaly, ako Červená knižnica to nie je. Aj, keď, aj tie romány, keď sú, tak sú písané pre duše, ktoré aj chcú aj nejaké informácie iné, ako len nejakú takú zápletku ľúbim a nelúbim. Mm-hmm. Že sú to všetko knihy, z ktorých sa dá aj dozvedieť. Ale sú tam aj cestopisy, ktoré majú fotografickú časť a kde sa to dá aj ilustrovať, hej, to je, že je to taká pestrá zmes. Je to aj humoristický román, ktorý je môj obľúbený. Ktorý je humoristický. Volá sa Kubko? Neviem vôbec. Ten, čítal si niečo od mami? Čítal, hej, ale ten tu jednu si mal prečítať, lebo dostal som tým od jedného mojho kamaráta, že ty z toho by bol dobrý sitcom. Jaj, tu ešte nie, prepad. Ale jedna je detektívka. Detektívky je viacej. No tú poslednú mi daj do ruky. No, jak sa volá tá humorná, chcem ešte vedieť. Tá humorná sa volá Denník saudskej manželky. Denník saudskej manželky, dobre. Unesenú podajku, tá je posledná. Je to taká funny fikcia. Mhm. O Slovenke, ktorá, keď sa začnú vydávať turistické víza v tej Saudskej Arabii, tak ona so svojím manželom, Saudianom, založia cestovnú kanceláriu Bedu Tour, v ktorej imitujú život Beduínov, že tam tí turisti prídu a teda žiadna elektrika, žiaden mobil, žiaden internet, nič a proste spia na tak ťavých kožušinách a jedia placky chlebové. V podstate, keď ja prerábam byt. Hej, takže a je tam veľa humorných situácií, ktoré vznikajú práve pri príchode tých turistov z rôznych krajín. A to, takže celá to je moja obľúbená, tá je humoristická. Dobrá, táto unesená je teda posledná. Táto unesená vyšla v Česku, v našom vojsku, ale aj v slovenčine. A je to detektívka o únose kuvajskej princeznej, ktorá sa odohráva z časti v Kuvejte, z časti v Saudskej Arábii, lebo dotyčná je snúbenicou saudského korunného princa. A časti v Londýne a z časti v Piešťanoch. Hej. Narodil sa tam Rytmus, čo chceš viac? To je pravda. Tam sa narodil král. Kde inde unesieš princeznú? Ku kráľovi sa bláznil. Je na nej zaujímavé podľa mňa to, že sa odohráva v reálnom čase korony. Mm. To znamená, že všetky tie cestovné obmedzenia a všetky akékoľvek iné obmedzenia sú v tej knihe zapracované tak, ako sa v tom čase diali. Čiže tá agentka nemohla len tak mignix-tignix cestovať, lebo už bola korona a jedno s druhým, alebo niekto uviazol v Piešťanoch v kúpeloch, lebo sa nemohol dostať do Saudy a podobne. Takže a plus teda detektívky ja milujem. A detektívky písať je podľa mňa už také, že to už je taký strop. Že a jak sa to robí? Naozaj to píšeš odzadu? A-a.
Píšem to normálne odpredu, ale čiže musím... nejdeš... Nie. Ale musím vedieť, že k čomu sa chcem dopracovať a musím si dať pozor, aby ten divák, alebo teda ten čitateľ príliš skoro neprišiel na to, no, kto je vrah. Zahradník. Ale nemôže na to prísť ani tak príliš neskoro, aby ho to prestalo baviť čítať, aby proste chcel vedieť, kto je ten vrah. Takže ja hovorím, že písanie detektívok je najlepšia prevencia voči Alzheimerovi, lebo musíš strašne veľa rozmýšľať a logicky. A tu sa mi tá matematika zišla. Aj si. Dobre, a teraz, akože, teraz práve som pochopil, že vychádzate to po slovensky, mm-hmm. po česky. Po česky to vyjde na jeseň, ako trilógia. Ale aj všetky tieto knihy vychádzajú aj tak? Alebo niektoré vyšli aj postupne v češtine. Hej, mm-hmm. Niektoré vyšli už aj v češtine a niektoré výjdu na jeseň. Seň, hej, jedna to tajomstvo závoja napríklad v češtine vyjde, už viem, 19. augusta. A vychádza aj po anglicky, alebo? Nie. Ne. Nevyšlo to? Mm-mm. Nevyšla tá anglická kniha? Mala výsť. Mala výsť, mala... Ale korona. Korona prišla a vydavateľ povedal, nie, už som s ním mala stretnutie, už boli preložené kapitoly, už sme mali vybranú prekladateľskú firmu, ktorá to bude realizovať. To sa stalo v januári 2020 a potom bolo ticho. Jo, škoda. No, hej. No dobrá, živí vás to teraz? To je naspäť môj Gabko, ako je hovorím. Minulý epizóde sa nestalo vôbec dolove, som bol zmetený. Gabo, môžem sa odbočiť? Sa. Môžem odbočiť? No, nech sa páči. Tak. Odbočiť na záznam, alebo chceš si ho bokom mala zobrať? Mala som pred dvoma týždňami autogramiádu tejto unesenej v Piešťanoch. Hej? Piešťany sú moje milované mesto, tam chodívam, všetci ma poznajú, vedia, že... Vedia, že časť tých románov sa odohráva aj v Piešťanoch, takže mám k tomu mestu osobitný vzťah, tak tam bol proste ako plná sála nahodených žien, hej? Boli tam dvaja muži. Hej? Čo je ináč genderovo taký... veľmi nekorektné, musím povedať. Ale to tak iba není to moc mužská literatúra, nie? Nie, to je detektívka, to je aj pre mužov. Len tá ťa obálka ťa odradí. Pozri. Toto je, či niečo by som kúpil sestre na Vianoce. Toto je chlap, obyčajný, ktorý... Živote si toto nekúpil pre seba. On sa na to pozrie, vieš čo on chce vidieť? On chce vidieť v svinu, alebo kde máme všetky tieto ostatné. Vieš čo, tá... Toto mám pre teba od Kuba Fila. Svinia, fašizmus. Vieš, pištol, alebo niečo také. No, dobre, len hovorím. No, tak, ale ja viac iba, chlapov by chodilo, kebyže je tam pištol. Aby si to vedel predstaviť, že proste nahodené babenky, hej, ktoré tam prišli, lebo to je spoločenská udalosť. A bol tam teda jeden taký chlapík, kratia si tričko, hej, taký ako nabitý. A ten mi asi tak, keď už bola... oficiálna časť za nami a prišlo reč na otázky z publika, tak on hovorí, a pani Bulbek, a čo vás živí? No. A ja som tak teraz zostala, hovorím, no ako z časti učenie angličtiny, z časti teda vydávanie kníh a z časti teda mám pozostalosť po manželovi, hej? A to bolo zase nejaké iné otázky a on zase tak. Potom Bulbek manželovi. Šťavnický táto je ešte stále zdravý a úžasný, okej? Okay? Čo? A on teda ako hovorí ďalšiu otázku zase po nejakých a hovorí, že no a ste neuvažovali nad tým, že by ste už presunuli niekoho do takého z levelu priateľstva na ten vyšší level, hej? No a ja som bola proste akože tak, a teraz tie dve moje priateľky, čo tam boli, tie by ho boli skoro zabili, mm-hmm. lebo ako vedeli, že toto je téma, ktorá je stále ešte ťažká pre mňa. A nechceli, aby sme o tom hovorili. A tak ja som myslela, že ho teda zahlušia. No ale proste presne takto isto sa opýtal. Pani Bulbek, čo vás živí, hej? Takže najprv sa spýtal, že čo ťa živí, potom sa spýtal, že či chceš chlapa. Či nechceš chlapa. To čo je, ty máš plačkové manželky. To bolo presne takto. Aj oni to odhadli, že teda on sa mi ponúkal, hej, že to bolo zjavné, že sa mi ponúkal. Tak viem, že ty sa mi neponúkaš, ale je to o tom. Nie. Ako z môjho uhla pohľadu nepíšem dosť na to, aby ma to uživilo.
11 kníh. Ale to nemáš, to si ako zober, to sú percentá, ktoré ty dostávaš z predaja. Hej? Áno, áno, áno. No, a to sa akumuluje za tie roky, dobre, ale akože vždy si sa predáva tá novinka a popri tom sa predajú aj nejaké staršie. Jasne, kúpte si unesenú. Áno, kúpte to. To je to isté, čo nám hovoril aj Kubo Drábik. Áno, to ťa neuživí, proste to neuživí. Kubo zo SME, Ježiš, jak sa volá, prepač, kupčí. Však dobre, dobre, ale oni vydali jednu knižku, vieš, toto je 11 kníh. Ale otvorene ti povedal, že z knihy má 2 eurá. Hej, no. Max. Áno, áno, a ja? A ja? To máš, keď tá kniha stojí 10 eur, tak ako ja mám z nej možno 2. A vezmi si, koľko na Slovensku už si úspešný, akože predáš koľko, 2000-ový náklad? To už si, že... Ja mám 3000-ový, tento vyšiel tuším 5. Táto uniesená vyšla tuším 5. Ale a, čo, a ten náklad sa vypredá za koľko? Za 2 roky? Tak si ako to... kedy. Ako a podľa ako kedy, toho, ako sa urobi tomu promo. Aký je trh práve. Hej, že ja ako, že to reálne celkom... potrebuješ dávať 10 kníh ročne, ktoré naozaj sa vypredajú, aby si vedel mať hypotéku, leasing. Na no, jasne. No, to je hard. Na Slovensku spisovateľovať je hard. A akože pre... Sú duše ako Ďuro Červenák napríklad, ktorý povie, že jeho to uživí. Hej? Mm-hmm. Ale on teda je ako taký, že on sedí a píše, hej? A je schopný 12 hodín písať, on taký ten disciplinovaný. A má viacej ako 3000 náklady. A má väčší náklad, vydáva aj v Česku a proste to fantázie teraz také, tiež. Že... No, no. Takže dá sa, hej? Ale mne sa nedá. Dobre. Ja to musím kombinovať s tým učením angličtiny a ešte s tým niečím, čo mám v Anglicku. No dobre, a teraz akože čakáme nejaký návrat do Anglicka po korone, alebo už Brno bude domov? Neviem. Tak, asi tak, že Brno bolo ako alternatíva po tom Londýne, kde som sa cítila osamelá a smutná a opustená a nikoho som tam nemala. Mám tam samozrejme ako nevlastného syna, mám tam švagrinu, mám tam priateľov, hej, ktorí prišli takisto späť do Saudskej Arábie, zo Saudskej Arábie do Anglicka. Ale ako proste som bola sama. No a takže boli také alternatívy, hej, že Brno, lebo je tam Maťko, Blava, lebo je tam Kupko, hej, Piešťany, lebo... Je tam teplo. Je tam teplo, je tam slnečno a rytmus. Rytmus. Nikdy, nepocenuj hip-hop, kamarát, na silu. Takže boli také možnosti, tak nakoniec sme sa teda dohodli, že to bude to Brno, hej. A tak som tam prišla a bola predstava, že predám londýnsky byt, hej, a za tú cenu kúpime dvojgeneračný dom v Brne. Nice. No. A prišla korona, hej, a teda londýnsky byt sa nepredal, lebo sa kompletne zmenil trh, no, v Anglicku, že si kupujú domčeky na predmestí, aby mohli home office-ovať v záhrade. Vieš, čo teraz najviac nevýhodné? Mať extrémne drahý, luxusný byt v centre Londýna, v tej money office časti, hej, na lebo, obrovskú hypotéku. Lebo nikto už nechodí do tej money office časti do ofisu. Všetci, aj, asi tak. No, takže byt sa nepredal, takže domček sa nekúpil, ja stále bývam temporary v takom apartmáne. Nehovor názov hotelu. Nie, na apartmáne na dlhodobý prenájom. A čakám. V podstate tak ako čakám, čo bude, ako sa to celé vyvinie. Rozbehla som teda tie aktivity v Česku a na knižný, takže teda tie knihy o nie je záujem, takže týmto smerom, že budujem si aj české publikum. A mám takú predstavu, že tam možno zostanem, ale je to stále ešte otvorené. Už niekoľko rokov mám také otvorené roky. No. Niekto to má furt možno, celý život neviem. No. Hypici, strom života, čo chceš? My sme to všetci vedeli, že to tak skončí. Raz niekde na Tenerife ťa nájdeme s nejakou bandou na pláži. Fajčiť to. Je to aj o tom, že teda vďaka tomu, že sme boli v tej Saudi, tak sme mohli veľa cestovať. Čiže ja som naozaj veľa cestovala. Videla som veľa krajín. Aj tá jedna kniha je o nich. Hej. Nie len teda arabské, ale aj iné. Naposledy som bola v Argentíne, tady som sa vrátila tesne pred koronou posledným lietadlom z Buenos Aires do Londýna, ktoré pustili, tým som sa vrátila. Takže človek má potom taký iný pohľad a nejak
Inak úplne si zvyká, úplne. Ťažšie si možno zvyká zase... My s Gabom sme mali problémy, že či u nás zavrú v Bratislave. A ty si mi vtedy písala, že ježiš, neviem, či sa dostanem z veľvyslanectva z Argentíny. Nás Matovič zavrel v paneláku. Takže je to také otvorené teraz. Dobre. Dobre. Tak a teraz ideme na otázky Patreonov. To je naša veľmi artističná zvučka, ktorá v podstate už teraz má minimálne dve sochy v Danubiane. Ako, určite. Tam dojdeš a Stano, Staško, zvučka a bude tam na milión percent. Fedor Fresh odrobil. Ahoj, spýtaj sa prosím Kubovej mami, aké to mala ťažké pri jeho výchove. A toto nemusíme riešiť. Môžeš, je Kupko, to Patreon, musíš odpovedať, neber na mňa žiadne ohľady. Neberám ohľady, Kupko bol hyperaktívne dieťa, takže keď viete, to každý čo to hovorí. Znamená... Nebol iba nevychovaný pracek, či jak sa tomu hovorilo predtým. Kupko bol hyperaktívne dieťa a tým pádom proste mu bolo treba venovať strašne veľa pozornosti. Hej, čo teda bolo vyčerpávajúce, áno, a pre mňa, ako pre matku, áno, ale potom aj pre učiteľky škôlke, hej, bol tam týždeň a tá pani učiteľka mi hovorí, pani Lužinová, odkedy vášho Kupka máme, ako keby sme o 10 detí mali viacej. Hej. Buď autoritu máš, alebo ju nemáš. Proste autorita nie je vec, no, ktorú si vieš vydobiť. Ale malo to zase, ja som si o tej hyperaktivite dačo naštudovala, koniec koncov som pedagóg, a takže my sme vedeli, že musíme zamestnať, hej? Že teda základy, aby tak tú energiu tábor, býval, tak mal pracovný tábor. Mňa by zaujímalo, že či bol tatík takto hneď on board s tou hyperaktivitou. Ja si veľmi pekne predstavujem, že si došla doma a povedala, náš malý Jakubko má hyperaktivitu, lebo všetci to vtedy mali. Mm-hmm. To bol ten boom, že sa objavilo to slovo to je, tak teraz ADHD, mm-hmm, alebo niečo také, vieš, alebo... Bol ADHD, bol aj pre... Ten váš malý, to je ale idiot, nie iba hyperaktívny. A si došla a povedala, náš Kupko je určite hyperaktívny. A táto na milión percent povedal, že nie, je to len nevychovaný harant a normálne, že... A ja stále som viacej v jeho týme. Otvorene poviem, ja až tak neverím na to, že som bol hyperaktívne dieťa. Komu ste ma dali testovať? Čo to bol? Bol som testovaný na to? Je to oficiálna vec? Áno, ty si bol normálne v psychologickej porade. Aha, okej, okay, tak... No čo ti tam poradím? Počkaj, možno nechcem vedieť tieto informácie. Nie, no dobre, hovor všetko. Psychologická poradňa bola teda ako Frank, dvakrát, bola v tých 6 rokoch, keď nám povedali, že teda treba to riešiť aj s pani učiteľkou, lebo keď pani učiteľka proste nebude nič iné robiť, iba po ňom zjápať, že Kupko, sed, nehyb sa, nehmír sa, toto nerob. No to je nárabela najhoršie. Tak ne? To je to najhoršie, takže my sme to riešili najprv aj s pani učiteľkou na základnej škole. No a potom, keď mal 10, tak sa mu robili také, že IQ testy, lebo koľko tie hyperaktívne deti... 7. Mal si 138. Nice! O 8 viac ako je hranice geniality. A oni teda od nás nám ponúkli, že teda by Kupko mohli ísť do školy do Bratislavy pre mimoriadne nadané deti. Že matematické? Teda to spĺňa, nie matematické, ako všeobecné. Lebo spĺňa už tú hranicu. Mm-hmm. A vtedy ako jeho otec povedal, že on sa do Blavy nesťahuje v žiadnom prípade. A ja som si povedala, že 10 rokov je príliš málo na to, aby som dala dieťa z domu. A tak ostal na 8-ročnom gymku v Štiavnici. Ale ešte sa vrátim k tým aktivitám, že teda, aby nebol hyperaktívny, aby sme z neho vybili tú energiu, tak fakt. Karate. A proste karate, plávanie, lyžovanie, stromáčik, flauta, trúbka, klavír potom, keď išiel na konzervu, musel začať chodiť. Hej. To sme už počuli veľakrát. A proste scouting, proste tamto bol naprogramovaný ten deň tak, že dieťa ráno odišlo do školy a večer prišlo mŕtve po ďalších pozúške a ďalších dvoch tréningov. A to bolo tak krásne. Padlo do postele. Aj krásne, to bolo rozdelené, že vlastne ja som mal geniálne športového otca. V tom zmysle, že doslova, že chceš bicyklovať? Viem, tu máš bicykel. Mm-hmm. Lyžovať sme vedeli, že strašne skoro. Mm-hmm. Korčulovať sa na zamrznutom jazere v lete sme vedeli extrémne. Plávať v zime. Plávať v lete sme vedeli, že oveľa... Proste to boli veci, ktoré
táto nás bral liest na skaly zo párkrát, aby sa vyskúšalo, či to náhodou nechceme robiť tiež. Akože bolo v podstate ponúknuté úplne každá varianta z toho, že ktoré športy chceš robiť, túto, ktoré sa dejú, potom bola ponúknutá celá varianta, ktoré umenia a hudby a toto chceš robiť a potom viac menej som nemal na výber a musel som robiť všetko. Áno, áno. Má pravdu. Musel robiť všetko. No a potom prišiel skateboarding, čo bola veľká rana pre našu domácnosť. Keďže to nebolo ani umenie, ani šport, ktorý táto robil, ani umenie, ktoré... A vyžadovalo to celý môj čas, keď ťa skate zožerie, tak ťa zožerie. Áno, a hlavne si ich polámal, čo pokiaľ si pamätám dobre, tak 17. A to a teraz minule som zlomil dosku na prvýkrát, čo som bol von. Lebo som ale teraz tučný chuj. Sám, ale vtedy som platil, vtedy sme ju platili. Tučný chuj. Kúpil som nový komplet, vyšiel von, dropol a mal som už, ak 20 sekúnd som stal na doske, tak je to veľa. Ejo, tučný chuj, čo si budeme hovoriť. Jo, jo. Otázka znie, že čo vás robí na Kubovi najviac hrdou? A toto sú také. Idem si vodu zobrať, toto asi nechcem počúvať. Životy zobrať. Asi všetko. Ako tak celkovo, hej, ste spokojná s dielom. Za prvé sa na mňa podobá. Hej. To je pravda, ináč, ja tu takto sedím, hrozný sa na seba podobáte. Celhavý. Áno, takže sa na mňa podobá, hej. A plus teda, ako, teším sa, že z neho zodpovedný mladý muž, už ženatý, bude otec rodiny, hej, to je ako ďalšia vec. A plus teda takisto, že sa tomu umeniu venuje, že teda ten základ ktorý dostal, ten umelecký, že v ňom pokračuje. Hej. Takže teším sa asi tak ako z neho celkovo. Dobre. Ja som toto prepočul, lebo je to divné počúvať to takto. Že vraj si hlupý. Smradlavej hippikula. A ešte si aj tlstý poslednej dobe. Ale najhoršie, že kebyže som tlstý tak, že, má to, že mi to nevadí, tak reálne vieš, že niekto ti povie, vieš, že ty si tlstý a ty, ak si bol ty, že ja som sa cítil už dobre, aj. Tak môže, fuck you, jo. Mám ženu, mám dieťa, mám auto, mám byt. Čo teba trápi, ako ja vyzerám? Vyzerám no. Ale teraz, keď mi niekto povie, že si tučný, tak aj, ja som, hej. Že, ale aj sa cítim. Hej. Ja sa cítim, sa tu, no. Som spotený, je mi ťažko, rozmýšľam, či môžem vypiť tých svojich 7 káv za deň, alebo si budem meniť tričko pod pazuchu. Ešte mám najnovšie, že čo mám hodinky. Nie s týmto remienkom, ale s takým, čo máš len tú klipsňu, vieš, že si nevieš brať dierku. Už sú mi malé. Už sú mi tesné, už musím nosiť tieto. Hade. Alebo si dať rozšíriť. Hade, prečo? Už mesiac nemám hodinky. Všimnite si. Ani ja nemám, lebo sa mi pokazili. Zajtra ideme kupovať nové. Môžeš to priznať. Môžeš priznať. My sme priznali. Že tlsteme v tejto to je také. Ja mám remienok, mám. Ja som strašne škaredý. Ja som tiež strašne škaredý. No ja som v obyči. Čo sa tu deje? Dobre. Ďalší patrón, prosím. Otázka znela teda, že jakú najväčšiu sprostosť Kubo vyviedol. Na ktorú si pamätáte. Povedz kľudne, ak bude to zle, vystrihneme, není problém. No, ja si nepamätám na sprostosť. Pamätám si skôr na takú ako udalosť, ktorá bola jak to povedať, netradičná, alebo taká, že kedy som sa o neho bála, hej, že ja som sa o neho furt bála. A koľko si mal vtedy, keď ťa prepadol ten zázrak v tej botanike? Jaj, neviem. No, to bola taká udalosť. To bolo ešte pod, určite pod občiansky. Som chodil na karate ešte. No, to mal možno 10, hej, 10 rokov. Tak 9-10. Išiel s rúbsakom cez botanickú záhradu v Štiavnici na karate tréning alebo z karate tréningu do Zúšky alebo tak. A prepadol ho proste taký nejaký úchyl. A on ho zbil. No, feťák na techu. Techo sáčok. Došiel, ale ja som sedel s kamošom, ale nám zobral batoh a išiel ďalej. A my že hej, čo robíš? A hej, začal bracho. Nás byť a váľať sa tak. No a my sme mali vtedy divadelnú skúšku. Práve ja v tom čase na, neviem, či už Nočný zámok alebo Rozprávkový les. A len sme počuli húkanie sanitky. A potom po tej skúške tak opätne teda prišla za mnou tá jedna členka, ktorá bola doktorka, hovorí, že vieš, že to, čo tá sanitka viezla Kúbka do nemocnice, ale neboj sa, je v poriadku. Mm-hmm.
No, vtedy akože by sa nebol, keby vo mne dorezal, to bol taký zážitok, ktorý si ako doteraz pamätám. A pritom retardovaný, no? Vieš, lebo feťak mal 40 kg, ledva sám so sebou sa chodil, my dvaja sme čakali na hodinu karate. Mhm. Ale vyhral. Ako je možné, že tá situácia sa vyvinula takto? Mm-hmm. Lebo my sme mali už 9. Čiže už ak vieš, sa pýtame, že akú najväčšiu sprostosť povedal v živote, nebránil si sa. No, jasné. Bránil sa svojím spôsobom. My sme sa bili s ním. Ho kopal, my sme, povedal, že nedáme batoh. Že my sme dvaja chalani držali batoh. On, ale on akože... A vtedy povedal ten doktor, čo Kuba potom pozeral, ako prijímal, povedal, že bol schopný stiahnuť tie brušné svaly a tým pádom tie kopance mu neublížili. Že keby na to karate nechodil, alebo keby to nevedel, Môže mať nejaké vnútorné zranenie, lebo oni ho vtedy akože presvietili vrchom, spodkom, všetko. Mm-hmm. Im to nešlo do hlavy, že teda tak bol zmlátený a nič mu nebolo, de facto. Hej? A mne niečo bolo? Že... Ja som mal nejakú chrastu? Myslím si, že teda ako oni riešili hlavne otras mozgu a tie vnútorné zranenia, oni ste nechali aj cez noc v špitáli na pozorovanie. No? No. Ja si len pamätám vyšetrovanie, že policajci boli, že policajti a došiel tam táto. A táto len, že však nehajme to tak, že len spustite ma ku nemu na chvíľu. A ja to iba, že Ježiš, môj táto je úžasný. Absolútne úžasný. Super, no akože, ale toto ja si to vôbec nepamätám ako veľkú vec. To doslova no, len ako... mňa s Herdom alebo s Liškajom, kamoši, čaute, týpek poťahal cez 3-4 kríky v botanike za batoh a potom... Vás kopal, to bolo... Nás kopal, to, nech necháme batoh no. A... No ale to je proste matkin pohľad. Ale ja, akože ja jasné, keby že mne teraz nepovie moje decko, že niekto ma kopal, tak akože to je jasné. Ale zase akože ja si pamätám, že my sme boli decko, akože oveľa väčšie nehody sme mali ja s Herdom a s Liškajom medzi sebou. Oveľa viacej som sa ja pobil s Liškajom vážnejšie, než ma skopal ten feťak napríklad. No, ešte k tej škole, keď sa vrátim, tak ako oni boli títo dvaja, čo Kubko spomína, oni boli taká dobrá partia na tom 8-ročnom gymnáziu, a kde boli niektoré pani profesorky, ktoré nedávali. To vtedy bola taká novinka, to 8-ročné gymnázium, že tie pani profesorky boli naučené už na stredoškolákov a teraz dostali takúto grupu týchto krpcov, 10-ročných, ktorí proste ako si robili srandu zo všetkého. A sme boli nemožní, lebo sme boli jednotkári. Herda bol syn učiteľky, ktorá aj učila... Učiteľka. A nebola profesorka na gymnáziu? No, učiteľka. A to ich strašne sralo. No, čiže syn učiteľky, ktorá tam učila. Ja syn učiteľky, všetci jednotky, lebo proste ináč sa nedalo. A najväčší dementi proste. Tam tie sprostosti by sa dali povedať. Pamätáš, keď ti zavolali, že sme feťaci, lebo sme sa tvárili, že fajčíme vonné tyčinky? Len aby učiteľka zavolala, že sme feťaci, aby prišli, aby sme povedali, že tá učiteľka, aha, aká je tu... Aký plán musíš urobiť, aby si takto chcel niekoho znemožniť, že... OK, ja zvalím to na seba, my zobrali vonné tyčinky, ona veže feťaci a my naschvál sme sa tvárili, že sme z toho mimo, aby ona chytila paniku, zavolala rodičom, ktorí majú rozum, došli do školy, tam povedali, že oni fajčia vonné tyčinky a rodičia, že si nonsense. No, akože na každom rodičovskom sme počúvali, že akého zvera máme doma, to bolo ako... Asi tak. Dobre, ale nedávali, že zviera. Ja práve však som bol... Nie, ale oni to tak ako vravali, že akého zvera máme doma proste, že teda tieto ako na každom rodičovskom to bolo. Čo zase vyviedla táto trojica? No, tak my sme akože... Na čele. Ale nikoho sme nikdy nebili, nerobili sme petardy do hajzla, doslova len proste sme nakreslili na tabulu tak chujovinu, aby si to profka nevšimla celý čas, ale bolo to niekde v rohu. Nie je to, že nakresil si riť, keď to otvorila. Kto to urobil? Ne. No, subtle shit. Malé veci. Och. Dobre. Brý deň, chcem sa opýtať Kubovej mamky, či má, alebo jej boli nakazané pred natáčaním nejaké témy, ktoré podliehajú cenzúre. Toto zaujíma aj mňa, zakázal vám o niečom hovoriť. Nie. Nezakázal, hej? Proste ako nie sú také témy, no čo, môžeš sa spýtať na hocičo, tak ja ti odpoviem. Nejaké zakázané témy. Čo ja viem, ja o ňom všetko viem. No ty o ňom všetko vieš, no. Ako nie, že úplne, ale veľa. Ale nie, zakázané témy ako nie sú.
môžeš. Nie sú, všetko sa vie u nás doma, všetko sa vie. Aj že som prepadol, aj myšky, všetko toto sa vždy prevalilo. Čo je aj veľká vec pre vás, deturence, lebo toto počúvajú aj haranti stredoškolského, aj pod veku. Áno. Teraz mi píše chalan, ktorý sa volá Samo zo 7B. Rozmýšľam. Taký má nick na Instagrame. No, a dúfam, že teda je naozaj zo 7. belba, kde tak je to teda pedofil, ale chcem ešte s sebou mať, kámo. Ale toto je tá vec. Je to strašne funny byť proste takýto s vyšším IQ zaškodník, ktorý nemôžu mu nič, lebo má jednotky a toto všetko. Ale jedného dňa urobíš nejakú chujovinu, ktorá sa vždy prevalí. Napríklad u mňa to boli vymeškané hodiny, ktoré neviem, ako sme si mysleli, že nikdy sa to neprevalí a navždy to nikto nespomenie, že nikto nezavolá 16-ročného decka, že vaše decko nebolo mesiac v škole, je v pohode? Mm-hmm. My všetci sme boli, že no, najskôr zavolajú mne. Všetko toto sa vždy prevalí. Akože bude sa z toho smiať potom neskôr, ale viem, že bol som terrified. Bol som úplne proste, čo sa stane? Akože stále tí rodičia aj v tej puberte, aj na diaľku na internet ti vedú život. Vedia ťa vypnúť, vedia ťa, okej, dobre, ideš naspäť a ideš, čo viem, do polepšovne, alebo hocičo. Na učňovku, to bolo... Na učňovkou ste sa mu vyhrážali? Ja nie, ale ako otec. No ale akože stále, veš sa myslím, a vždy sa to preveli. Ja som bola stále tá zlá, lebo ja som proste si presadila to, že išiel na tú umeleckú školu a bol to môj. Ale ja to plne chápem úplne z obi dvoch strán. Absolútne. Ale som podporovala ho, ako som mohla stále a furt. Takže ono to nakoniec prinieslo ovocie, ale človek mu musel veriť, hej, a ja som tak nejak myslela, že nejak to dá. A nakoniec sa to oplatilo. Mne sa vyhražali lopatou. Hej, to no, bolo, pôjdeš kopať kanále. Ale to teraz naposledy mala, v klube, kámo. Keď som bola malá na dedine, tak akože tam ešte keď bol teda otko farárom a sme bývali na dedine, tak to bolo, že hnojky dať. Hej. Áno, to bolo, no. Takže ja sa kopať kanále, kopať kanále bolo u nás, presne. No. Uca, alebo pôjdeš kopať kanále. Vidíš, a to som ešte nespomenula. Okamžite. Áno. Hovor. Keď sa bavíme o tom detstve tak, mojom, tak vyjde knižka, ktorá sa volá Deti z fary. A je to... Ženy z riadu a deti z fary. Je to o osudoch nás, farárskych detí, ktoré vyrastali počas socializmu. Mm-hmm. Hej, to najmladšie má 50, najstaršie má 80 a proste ako sme my vnímali ako farárske deti, to, čo sa dialo v tých 60-tych, 70-tych, 80-tych rokoch, ako nás to ovplyvnilo, hej, vysoká škola, stredná škola, práve takéto tieto vzťahy na dedine. A už je napísaná? Už je napísaná, už je vo vydavateľstve, tá vyjde v Tranoscii, vydavateľstvo Tranoscii. To, budete to musieť hľadať deti, hej, vyjde to v Tranoscii z vydavateľstva, ktoré nie je, že veľmi veľké to a nemá zastúpenie, no, v každom tesku, okej? Okay? Áno. Aha. A vyjde to ako na vianočný trh, by to malo byť už do konca novembra. Som to poslala v piatok a v pondelok som potom prišla do kúpeľov na Slovensku už sa relaxovať. Takže to je posledné dielo, ktoré teda je. A chystá sa ešte niečo? Unesená má voľné pokračovanie pod názvom Prekliatá nevesta. Tá ešte tiež nevyšla? A tá je už tiež u vydavateľa, vyjde na jeseň. Mm-hmm. Takže to je tiež... A teraz pauza, či čo sa bude písať ďalšie? No ono, keď ako máš tých kníh... Minulý piatok odovzdala posledný rukopis, ty zasa ale ukludný kamarát. Ono je tých kníh, ono je kolo toho veľa roboci. Že napríklad tie korektúry, teraz vadíš tou korektúrkou, ona povie, a tak toto nemôže byť, pani Bulbek, máte anglický slovosled, a ja, že Ježišmária, no tak to prehoďte. A prechodníky nie sú až tak používané u nás. A tepný rod je zakázaný a sme doma. Hej, a teraz sa vadíte o každé slovíčko. A potom napríklad v tej češtine mi to neznie tak ako v slovenčine. Ja teda som tak, že teda mám sklon tak ako s takým nadhľadom písať a že je tam aj ten humor a nie vždy všetko to má takú šťavu a ja hovorím, je to také suché. No čo máme robiť? No tak sa vadíte. Čiže keď teraz je v podstate sú takto rozrobené 3-4 knihy, tak
tak okolo toho je strašne veľa roboty, lebo to sa musí upravovať jedna, druhá, tretia, potom tomto, hento, potom text na obálku, potom text na stránku a tak je. Čak to text na obálke roboty. Je Soňa Bulbek unesená. Aha, dobre, dobre, dobre. A tam nie je to furt to isté, Soňa Bulbek no je narodená. No jasne, že to nie je to isté, to sa prispôsobuje dobe, knihe, ako to sa mení. No. Mm-hmm. Nieš preto to sa nikdy nevydal nič. Ani nevydám. A vlastne nevydám. Vydáš. Jesus, vydám, už som to dostal zaplatené. Hej, jo. Oh, bože. No pýtaj sa ďalej. Nič, už musíme končiť. A musíme končiť, už sme natiahli všetky hardisky, ktoré tu Franky má. Reálne. Daj ľuďom nejaký odkaz. Pozerajú ťa celé Slovensko v podstate vo veľmi obmedzenom množstve ľudí. Asi štyria. Co to štyria? O dvaja viac ako sme tu. Tak si to predstavujem. Jeden má 14 a druhý 92. Nech to máme vyrovnané. Gaba si nevšimaj, on si začal prať takto túto štúdiu. Nemá pračku, no, ani ja nemám pračku. Ja som čakala, že čo, prečo sa mi zrazu Gabko otočil septom. My máme pre teba špeciálny darček totiž to. Dostaneš prečo, tričko Luživčajka morské šteniatka. Prečo sa Gabko otočil ku mne septom? Ja som nevedel, že už tam nie je nič, tak som musel pozrieť do týchto poliček. Plus je to Gabková lepšia strana. Áno, akože otvorené. Niekto nevybavil merch. Niekto nevyberá. Tu máš ľudí, tieto dve kamery sú tvoje, daj nejaký odkaz šušurákom no, na internete. Ja sa teším, že som tu mohla byť, hej? A musím povedať, že som účasť v tomto Luživčákovi dostala od Kupka ako darček mojim 60-tinám. Ja som to ale nenavrhol, to bolo vypýtané. Ktoré som mala minulý týždeň. Tak všetko najlepšie. No Gabo, mal si povedať, že na to nevyzerám. Vôbec tam. Nie, vôbec Bože. Nie. Ja som, nie akože, ako náhle ste rozprávali o tom, že bude knižka Deti z Fary a že to najmladšie má 50, tak som to automaticky bral, že jo, a to ešte aj menej by som typol. Zachránil si to úžasne. Si výborný muž. No, takže sa veľmi teším, že som tu mohla byť. Priznám sa, že nie všetky Luživčáky, tak ako Kupko nemá prečítané všetky moje knihy, tak ja tiež nemám všetkých Luživčákov napozeraných. Teoretickejšie máš tak. Niektoré mám, niektoré nemám. Teším sa, že dneska Kupko nenadával, hej. Lebo ja nikdy nenadávam, to Frank nadabuje v postprodukcii. Trošku menej. Frank to nadabuje dneska, v postprodukcii potom. Dneska nenadával, lebo to doma nemohol. To rovno poviem, že doma sa u nás nenadávalo. Áno, u nás som dostal facku, keď som povedal, že môj brat je taká svina. No doteraz to pamätám, že nám je celý byt iba. No, takže farárska to bolo rodina. Aj v škole, aj na stromáčiku sa nesmelo nadávať nikde, takže oni chodili za roh školy sa vynadávať, keď mohli. No my sme mohli nadávať. My sme nemohli, u nás sa nemohlo. No. A tak my sme už boli, ale tá najstarší... Najstaršie sa súboru, takže... No. No, takže ako... Nedalo ona sa nemohla ani najstaršie, čo súboru nemohla nadávať. Takže to je asi tak všetko, čo by som chcela povedať, že teším sa, že som mohla. Dúfam, že moje knihy sa budú páčiť. Keď bude mať niekto nejaké osobné otázky ohľadom života na Blízkom východe, nedávaj hlavne číslo. V Saudskej Arábii, nech si nájde moju facebookovú stránku. A... to je asi tak všetko. Ďakujem aj Gabkovi, aj Kupkovi. My ďakujeme za to, že si prišla. Odostávame tričko. Je to jedno z posledných, ktoré máme. Morské šteniatka. Nie, to je krásne. To je náš motorkársky gang. To máme založené. Krásne. Ďakujem. Ďakujeme aj my. No, krásne. Jaj. Dobre, poďme dať Hadovi slobodu. Nie. Kým nie som... A to sme vôbec nespomenuli, prečo kým tam máš nie som, kým nie som mimo...